Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme. Dobrý večer. Je tu relácia Mediálny wrestling. Moje meno je Ľubo Huďo. V aréne proti sebe stoja rôzne informačné zdroje. Jedni sú údajné dobro a iné zase údajné zlo, alebo... Je to presne naopak? Rozhodnite sa podľa vlastného uváženia. V zápase nie je núdza o podpásové údery, fake news, hoaxy a demagógiu. Rozhodcovia sú samozvanci. Nad arénou sa vznáša kritické myslenie, no každý si ho predstavuje po svojom. Od tejto relácie neočakávajte bombastické odhalenia a neomylné prognózy, ale informácie, ktoré stoja za pozornosť a zamyslenie sa. V poslednej polhodinke od 21.30 môžete telefonovať na telefónne číslo 048 381 0101 a počas celej relácie písať maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Dnes je téma Nahliadnime do slovenskej mediálnej bažiny a európskej cenzúry. Áno, nahliadneme do tejto slovenskej mediálnej bažiny. Inak sa to už ani nedá nazvať, pretože to, čo vidíme, čo predvádzajú novinári, čo sa odohráva a momentálne aktuálne, pokiaľ ide o slovenskú televíziu a rozhlas a o tzv. Verejnoprávnosť, tak je vidieť, že sú tam rôzne temné prúdy a zákulisné ťahy a ľudia, ktorí sa v tom pohybujú. Známy film Pelišky, v ktorom zaznie hláška Nie je vojak ako vojak. Áno, niekto, ako to tam aj zaznelo, dostáva vyznamenania alebo hodnosti za buzerovanie na buzerplaci, ako je termín, pre, ako sa používa na vojenčine, za šaškovanie na buzerplaci. A niekto za to, že skutočne bojoval alebo v boji niečo dosiahol. Ale tak je to aj s novinármi. Nie je novinár ako novinár. Počujeme teraz nárek, dokonca zo zahraničia. Česká tlačová kancelária ČTK dala priestor, alebo píše teda o slovenských novinárov, ktorí nariekajú hlavným nepriateľom sme my. A teraz poukazujú na to, akým čelia útokom od politikov. No, situácia je samozrejme napätá. Je to v tej mediálnej bažine sú všelijaké prúdy, ale sťažujú sa a nariekajú tí, ktorí rokuce vnímali, či už Slovensko, jeho národ, minulosť, osobnosti, politikov, ktorí im nevyhovovali, ako hlavných nepriateľov. Znevažovali, útočili, zosmiešňovali, ponižovali, či už verejnosť, alebo osoby, ktoré im nevyhovovali, či na politickej scéne, alebo v rôznych iných sférach. A tej situácii výrazne prispeli. A že je súčasná vláda, či sa to niekomu páči, alebo nie, že súčasná vláda nemá v láske doterajší alebo stále ešte fungujúci hlavný mediálny prúd a tak sa k nemu správa, ako sa oni zase správali k svojim, dá sa povedať, názorovým odporcom, pretože si to predstavovali, že podľa ich vykresľovania reality a názorov sa prispôsobia všetci aj verejnosti, aj verejnosť, aj politici. Áno, je taká časť verejnosti a iná si zase myslí niečo iné, ale práve títo novinári alebo prestitúti sú presvedčení, že sú neomylnými nositeľmi pravdy, svetla, budúcnosti, múdrosti a tak ďalej, dobra, ako sa častokrát nazývajú. A mnohí tí, ktorí ich podporujú alebo z politickej sféry sú o tom presvedčení. A naopak, práve tým dokazujú tú svoju povyšenectvo, tú nadradenosť. Mám osobné skúsenosti samozrejme z novinárskej sféry. Novinári mnohí takisto nebrali ohľad, čistili kolegov, dostávali sa na ich miesta. Bolo im to úplne ľahostane, pokiaľ nemali tie isté názory ako oni. Rečnili o pluralite, o rozmanitosti, o tom, že má byť pestré názorové spektrum, ale platilo len jedno spektrum názorové. A pokiaľ ste do ňoho nezapadali, boli ste niekto pre nich menej cenný. A dávali to okázalo najavo. A podieľali sa na tom samozrejme. No, ten svoj prístup, to svoje pohrdanie, nenávisť, to odmietanie akejkoľvek diskusie, znevažovanie ostatných, teraz sa
dostávajú práve oni do takýchto nemilých vzťahov. Áno, súčasná vláda sa správa tak, ako sa správa a oni sa sťažujú. Slovenské médiá, novinári, ako to píšu, teda aj na českej scéne, sú spochybňovaní, ich objektivita je spochybňovaná. Sú na nich podané trestné oznámenia, týka sa to novinár, oni tvrdia novinára, prestitúta Martina Milana Šimečku, ktorý mal vždy vrúcny vzťah k Slovensku, k Slovákom, k histórii, veď to dáva pravidelne najavo. Akurát, že nikdy nemal problém s hanobením národa, rasy a presvedčenia, zatiaľ čo iní, keby sa vyjadrovali na spolky, z ktorých pochádza pôvodne on, alebo v ktorých sa pohybuje, alebo ktorých on protežuje a obhajuje, tak by mali hneď prokurátorov na krku. Tentokrát ide o trestné oznámenie, známa to kauza v súvislosti s jeho vyjadreniami na adresu slovenského národa. A zrazu je to obrovský problém. Keď iní mali na krku paragrafy, preto len čo napísali, alebo vydali knihu, napísali článok a nepáčilo sa to práve tejto zostave. Oni píšu, že slovenskí novinári, no to sú novinári, ktorí pôsobia na Slovensku a v rámci teda tej danej mediálnej bažiny. No samozrejme nechýba tam Zuzana Kovačič-Hanzelová, tiež s veľmi vrúcným vzťahom všetkému slovenskému. A je samozrejme na pováženie jej odchod z denníka. Sme neodchádza nikam, bude sa venovať prezidentským voľbám, chce sa venovať mečiarizmu a tak ďalej. Len akurát niektoré relácie alebo niektorú reláciu teraz momentálne nebude mať. Hovorí o fyzických útokoch, výpadoch a podobne. Vieme, čo všetko predvádzali od covidu až po súčasnosť voči ľuďom s odlišným názorom alebo takým, ktorí neboli nadšení ich ideológiou a propagandou. Hovorí o dezinformátorov. Práve títo ľudia, ktorí roky rokúce klamali, zavádzali, podceňovali ostatných, manipulovali, slúžili či už určitým premiérom alebo prezidentskému palácu alebo zahraničným záujmom, čiže nedotknuteľný Brusel, nedotknuteľný Washington, vyzdvihovaný Kiev a tak ďalej, pokiaľ ste sa tomuto nepodriadovali, a to neznamená, že musíte automaticky vy potom slúžiť niekomu inému, ale v ich predstavách je to tak. Oni používali a používajú ten slovník, všetko je proruské, promoskovské, proputinovské, pokiaľ s nimi nesúhlasíte v ich ideologickom ťažení. Samozrejme, že okrem Hanzelovej, ktorá teda v rámci týchto českých zdrojov alebo českej tlačovej kancelárie a ich internetovej stránke narieka, Šimečka, televízia Markíza ich tam trápi, denník N, denník SME, samozrejme Aktuality.sk, no to je presne tá propagandistická úderka, ktorá tvrdí, že oni presadzujú nejakú demokraciu alebo nejakú objektívnosť. Dnes už je v hre jasné, že aj Ľuboš Machaj ako generálny riaditeľ, stále ešte RTVS, ako televízia čeli týmto útokom a podobne. A čo trápi denník Gena, tým pádom aj teda ich českých advokátov alebo obhajcov mediálnych, že sa deje čosi v Markíze, že tu zúri súboj o podobu spravodajstva, pretože nový šéf spravodajstva Markízy, český novinár Michal Kratochvíl, podľa týchto zdrojov presadzuje menší dôraz na politické správy a od redaktorov chce, aby sa vyhýbali konfrontáciám s vládnymi politikmi. Ale Markízu považujú za nejakú mimoriadnu stanicu, ktorá údajne ako komerčná televízia v moderných dejinách Slovenska hrala významnú spoločenskú úlohu. Viem, že sa bojovalo o Markízu, čo sa tam presadzovalo a tak ďalej. Odkiaľ sa vyliahol Rusko, strana, áno a tak ďalej. Takže neviem, či má až taký veľký význam v dejinách Slovenska. Pokiaľ ide o históriu mediálnu alebo žurnalistiky, tak určite ten fenomén je nevyhnutné spomenúť, ale že by v moderných dejinách Slovenska zohrávala významnú úlohu, ale keď ju takto pasovali na to, takisto prestitúti spoza hraníc, tak samozrejme. A že dokonca nahrádzala do veľkej miery spravodajstvo verejnoprávnej televízie. No, ponúkala spravodajstvo, ktoré slúžilo zase niekomu inému, že by nahradila verejnoprávnu televíziu, ktorá samozrejme takisto v tom, ako informovala spravodajstve, takisto nebola dokonalá. Ale k tomu sa dostaneme, pokiaľ ide o verejnoprávnosť. A samozrejme, že citovaný je denník N. Kto iný by bol citovaný? Nestranný, objektívny, nadstranický a tak ďalej. A nariekajú nad tým, že aj Markíza, aj STV sa dostávajú pod politickú kontrolu vládnej moci a v podstate
budú obmedzení v tom, ako budú ovplyvňovať verejnú mienku. No, rozdiel je v tom, že doteraz, keď vládna moc, či už Markíza jej slúžila, alebo verejnoprávna televízia slúžila tejto vládnej moci a ovplyvňovala verejnú mienku, tak s tým problém nemali v rámci svojej objektívnosti, samozrejme. No a nechyba do tejto zostavy v rámci teda aj informácií z českej strany prezidentka Čaputová. Madam Čaput už doslúži v prezidentskom paláci, tá tiež zohrala úlohu v rámci svojej rodnej strany, teda PS, každý si to prekladá po svojom, ktorá nemá nič so Slovenskom ani s progresom. A v rámci tejto rodnej strany svojej takisto presadzovala určitú politiku, ale vyjadrila sa, že kritika politikov je súčasťou práce médií a médiá sú významné a pre demokraciu nenahraditeľné. No, to je pochopiteľné z jej pohľadu, pretože keď ide o kritiku politikov, tak tieto poslušné médiá nikdy nekritizovali prezidentský palác alebo Madame Čaput. Naopak, vytvárali okolo nej atmosféru dokonalosti, úžasnosti, mimoriadnej politickej prezieravosti. Tam žiadna kritika v tomto smere nebola. Nemusí sa vám páčiť predseda takej politickej strany alebo inej, ale prezident a podobne, nemusíte byť spokojní, je každý ho volili, ale tie médiá už keď, tak by mali byť v tomto smere vyvážené, ale tu žiadna kritika neprichádzala. A význam médií, akých médií pre demokraciu je nenahraditeľný, ktoré jednoznačne slúžia určitým politickým silám. Takže táto zostava v rámci tejto slovenskej mediálnej bažiny alebo aj politiky, takto narieka zo zahraničia a má tu podporu, pochopiteľne, pretože médiá hlavného prúdu sú v tom duchu prestitútov. A to je jedno, či je to u nás, alebo to v Českej republike. A dostávame sa dnes teda k tej najväčšej výzve, a to je otázka budúcnosti slovenskej televízie, slovenského rozhlasu. Od začiatku bolo jasné, že keď sa zmení vláda, tak to bude evidentná snaha uskutočniť výmenu vedenia rozhlasu a televízie Slovenska. Čo bolo v podstate za každej vlády sa kalkulovalo s verejnoprávnou televíziou. A ide o to, že kto bol riaditeľom, kto bol šéfredaktorom, vedúci vydania. Len pozoruhodné je, že doteraz to neprekážalo prestitútom. Vôbec to tak nepociťovali, keď oni boli na tých pozíciách, ktoré boli provládne, dajme tomu teraz proprezidentské, a inštitúcie slúžili týmto politickým záujmom, nekriticky kritizovali vždy tých iných, pochopiteľne nie tie progresívne sily, tie tzv. Proevropské, to je ten termín proevropské, lokajské, tie, ktoré poslúžili vždy určitým zahraničným záujmom a nariekali, že tí druhí slúžia Moskve, lebo oni neslúžia. Oni neslúžia, im ide o záujmy Slovenska. Preto nemôžu Slovensku priznameno, pretože vždy je to pre nich len krajina, alebo ešte sa neodvážia povedať, že europrotektorát. A bolo evidentné, že dôjde k zmenám vo verejnoprávnej televízii, pseudoverejnoprávnej, a bude vymenené aj vedenie. Ministerka kultúry, to je jedno, či je to Šimkovičová, alebo by to bol niekto iný, alebo z akej politickej strany. Či je to niekomu sympatické, alebo nie. Principiálne, bez ohľadu na to, kto je ministerka kultúry, akú má minulosť, ako sa prejavovala, kde pôsobila a tak ďalej, za akú politickú stranu sa tam dostala. Podstata veci, fungovanie slovenskej televízie a slovenského rozhlasu, otázka verejnoprávnosti, otázka stranickosti. Tak či tak, musela prísť nejaká vláda, a nejaké ministerstvo kultúry s novým obsadením, ktoré by riešilo túto otázku, pretože je naliehavá, samozrejme. A tak je tu návrh, príslušný návrh zákona, ktorý je predložený na rokovanie vlády, o čom teda aj informoval kabinet, a ide aj o personálne výmeny v rôznych iných inštitúciách, ale to vyjadrenie, ktoré sa týka návrhu zákona aj slovenskej televízie a rozhlasu, obhajovala ministerka tvrdením, že RTVS nespĺňa to, čo by spĺňať mala. Mala by to byť inštitúcia, ktorá má dávať priestor každému. A nie len
ak súhlasíte alebo sa stotožňujete s názormi súčasného vedenia alebo ktoréhokoľvek vedenia, ak sa s nimi nestotožňujete, automaticky ste blokovaní. A to sa naplno prejavilo. To je jedno, aká je vláda alebo kto je pri moci. Jednoducho, toto je priestor slovenskej televízie a v slovenskom rozhlase. Niekto tam má prístup, niekto nemá prístup. A môže byť takisto odborník, len má odlišné názory. Moderátori si vyberajú svojich kamarátov. Cifrová Ostrihoňová, ktorá viedla silnú zostavu, dnes už kandiduje do Europarlamentu za PS, čo je pochopiteľné vzhľadom na to, ako boli vedené debaty, ako tam hviezdila Madame Čaput a podobne. Akákoľvek kritika k politikom neexistovala, k politikom týchto typu. K iným áno, samozrejme. Tak o akých novinároch tu hovoríte, o akej vyváženosti. To je propaganda určitých politických síl. Propagandisti, dobre platení s peknými platmi a honorármi, prestitúti, tak sa by sa mali definovať. A ich môžeme definovať, našťastie. Ale oni si držia ten svoj priestor monopolný na informácie a kto môže, kto nemôže prísť do diskusí, pretože sú čierne listiny. To nie je žiadne tajomstvo. Len sú neoficiálne. Koho môžete zavolať do štúdia, kto môže diskutovať. Nie na tých debatách, ktoré sa týkajú, a kde je presne stanovené opozícia, koalícia, tak jasné, že tam príde niekto, dajme tomu zo Smeru, niekto zo Sasky. Nie, v iných debatách a v iných reláciách publicistických, diskusných a tak ďalej. Ktorý odborník, analytik môže prísť? Pretože existujú rôzni analytici a odborníci. Či je to zahraničná politika, či je to medicína, či je to oblasť kultúry, mediálna sféra a tak ďalej, ekonomická. A môžu mať rozdielne názory. Nasmerovanie spoločnosti na systém, ale niekto dostáva priestor a niekto nedostáva. Automaticky je dehonestovaný, odstavený, znevažovaný práve týmito prestitútmi, ktorí sa tvária, aké dôležité sú princípy nejakej etiky alebo žurnalistickej etiky a podobne, nič také nedodržiavajú. Pokiaľ ide pochopiteľne o vedenie verejnoprávnej televízie, to tvrdí, že si plní svoju verejnoprávnu funkciu, odmieta akúkoľvek kritiku. No je otázka pohľadu, veď každý súdny človek, keď si sadne pred televíznu obrazovku, ale nemusí si len pred televíznu obrazovku, na laptope, na mobile, kdekoľvek si môže pozrieť spravodajstvo verejnoprávnej televízie, respektíve relácie z archívu, a môže posúdiť, že či naozaj plní verejnoprávnu úlohu. Niektorí tvrdia, že áno. Alebo to rozdeľujú podľa toho, ktorý politický subjekt im je sympatický. A tam, keď vidia tých svojich ľudí, tak podľa toho to posudzujú. Ale o tom by to nemalo byť. A keď riaditeľ Machaj tvrdí, že RTVS dlhodobo čelí útokom, no tak ich moderátori a redaktori zase útočia na iných. Tak samozrejme, že v tomto prípade sú potom pochybnosti o tom, čím ide skutočne o informovanie verejnosti a objektívne spravodajstvo alebo prisluhovanie. Čo zase sa nemožno čudovať, keď sa pozrieme na riaditeľa, vedúcich pracovníkov a redaktorov, kde pôsobili, v akých médiách, čo obhajovali, čo hlásajú a tak ďalej, tak sa nemožno čudovať, že sú jednoznačne politicky orientovaní. Pokiaľ ide o samotnú verejnoprávnu televíziu, nový zákon je do pripomienkového konania poslaný z Ministerstva kultúry a je to zákon o slovenskej televízii a rozhlase. Samozrejme, mení sa aj názov, malo by sa zmeniť vedenie. Dokonca sa tento zákon sa má vybaviť za 8 dní a v tom medzirezortnom pripomienkovom konaní je predstava, ako by to malo fungovať. Čiže rozhlas a televízia Slovenska RTVS po 13 rokoch končí. Nahradí ho nová inštitúcia s názvom Slovenská televízia a rozhlas. Znamenalo by to aj koniec doterajšieho riaditeľa Machaja, ktorý bol síce zvolený 22., ale malo to jeho panovanie v televízii malo trvať až do roku 2027. A tu sa znovu dostávame k tomu, ako politické sily, ktoré sú teraz v opozícii a doteraz mali monopol na mediálny priestor, lebo všetci ostatní boli alternatíva, dezinformačné médiá a podobne, slúžiace rôznym záujmom, a ich mediálna úderka bolo to určujúce. A tam patrila samozrejme aj Slovenská televízia a Slovenský rozhlas. Keď mali oni moc v parlamente a volili si Machaja,
Ľuboša Machaja. Veľmi dobre vedeli, prečo si ho volia. Je to človek, ktorý je činný v médiách od 90. rokov. A takisto sa jednoznačne profiloval. Predtým samozrejme na strane SDKU. A to sú v podstate všetky tieto neoliberálne sily, progresívne, proevropské, transatlantické a tak ďalej s týmito svojimi vznešenými privlastkami. A vždy slúžili tej agende bez ohľadu na to, aká bola realita, či, čo to znamenalo pre Slovensko a podobne. A tam si ho poistili a rátali s tým, že áno, prídu voľby, môže sa zmeniť situácia, ale my tam máme riaditeľa do roku 2027. A my si tam budeme uplatňovať tú našu propagandu. Tam máme tých poslušných redaktorov. To je vidieť, akým spôsobom vedú debaty, či je to v rozhlase alebo v televízii, koho si pozývajú, akým myšlienkám sú naklonení, aká je skladba relácií, aké sú tam príspevky, čo v nich zaznieva a tak ďalej. No ale vždy sa dajú veci zmeniť. To nariekanie, že áno, vždy sa tá politická sila snaží zabetonovať zákonmi, svojimi ľuďmi na také obdobie, aby zase prežila, ak nebude pri moci a znovu sa dostala k moci. Ale prichádza niekto iný, striedajú sa pri moci rôzne strany, no a tí chcú zmeniť situáciu. To je jedno, že kto by prišiel, jednoducho iná politická moc a musela by robiť poriadky v RTVS. A generálneho riaditeľa by najnovšie mala voliť 7-členná rada zložená z 3 nominantov ministra a 4 zvolených v parlamente. Zároveň má vzniknúť aj programová rada, ktorej väčšinu volí Národná rada Slovenskej republiky. No a samozrejme má sa zaviesť inštitút zmluvy so štátom, ktorým sa doplňa financovanie, pretože koncesionárske poplatky už nie sú. A zase si povedzme, koncesionárske poplatky výpalné za progresívnu propagandu v posledných rokoch alebo rôzny typ propagandy sme povinne museli platiť a tentokrát dobre neplatíme, ale viete, peniaze pôjdu zo štátneho rozpočtu a do toho, pokiaľ nerobíme daňové úniky, tak prispievame všetci. Takže takisto je to živé z peňazí všetkých daňových platcov. Nie len tých, ktorí volia sily sympatické Machajovi, samozrejme, alebo sympatické PS, alebo SAS. Sú aj iní ľudia s inými názormi a majú plné zuby toho, čo vidia slovenskej televízii. Áno, oni sa neustále oháňajú tým prieskumom, že je to najobjektívnejšie spravodajstvo. Roky pravidelne, nedávno to bolo koncom zimy, a pravidelne, sa mi zdá štvrťročne alebo polročne, stále zdôrazňujú, že oni sú najobjektívnejšia televízia. Stále sa snažím vysvetľovať, že čo je to za nezmysel, tak buď ste objektívni a nemôžete byť viac objektívni, najobjektívnejší, buď som objektívny, alebo nie som objektívny, čo v podstate nie je. Ale medzi kým robia ten prieskum a prečo sa ním oháňajú, no asi to veľmi dobre vedia. A práve preto v rámci toho, že určitá časť verejnosti si žiada zmeny, tak aj súčasná vládna moc, alebo moc, ktorá by bola zvolená a ľudia by boli nespokojní s verejnoprávnou televíziou, tak by robila zmeny. Pretože predchádzajúce vedenie je takisto politické. Keď teraz nariekajú, že budú to nominanti ministra, budú volení v parlamente, programová rada, ktorou bude voliť parlament, áno, tak je tam politická zostava v tom parlamente, samozrejme, takisto. Určité politické sily majú väčšinu, iné politické sily sú v opozícii a takto sa to strieda. Len zaražajúce, ani nie zaražajúce, typické je to, že tí, ktorí doteraz ovládali ten priestor a dosadzovali si svojich ľudí a svojho riaditeľa a ten si zase dosadzoval svoje osadenstvo, tak politicky sa snažili ovládnuť aj rozhlas, aj televíziu. Ale nikto nekričal, nenariekal, zahraničie sa nikoho nezastávalo. Takže je to bažina, v ktorej sú rôzne politické prúdy a jeden sa snaží tváriť, že je ten spravodlivý, je ten skutočne demokratický a potrebuje podporu aj zo zahraničia a organizácií novinárskych a podobne. A tí druhí sú len a len to zlo. No nie je to také jednoznačné. V téme pokračujeme po skladbe. Počúvate Slobodný vysielač.
Vážení poslucháči, počúvate reláciu Mediálny wrestling a pokračujeme v nahliadnutí do slovenskej mediálnej bažiny, kde sa odohráva súboj medzi médiami a veľmi aktuálny súboj o charakter slovenskej televízie a slovenského rozhlasu. Keď si porovnáme vysielanie a vôbec moderátorom to, čo produkujú redaktori, tak v jednom, teda sprievodnom dokumente ministerstva v dôvodovej správe k novému zákonu je uvedené, že tvorba a vysielanie obok verejnoprávnych inštitúcií sa v súčasnom období minimálne líši od iných komerčných elektronických masmédií tzv. Hlavného prúdu. Či to napísala Šimkovičová alebo ľudia okolo nej, alebo či tento názor má nejaká strana alebo nie, poďme k podstate veci. To si môžeme odmysliť. Mne je to jedno, kto to napísal, ale či to zodpovedá realite. Je skutočne tvorba a vysielanie slovenského rozhlasu a slovenskej televízie také isté ako iných komerčných elektronických masmedií, takzvaného hlavného prúdu, podľa toho, aký druh programu sledujete, ale pokiaľ ide o politickú publicistiku, pokiaľ ide o spravodajstvo zahranično-politické, pokiaľ ide o reportáže, komentáre, diskusné relácie aktuálnym politickým udalostiam doma a v zahraničí, tak neviem, či mne sa to zdá, ale podľa mňa je to to isté. Či je to Iliev, áno, alebo či je to Kreščenko Dybáková, alebo či je to nejaký redaktor v rámci slovenského rozhlasu alebo slovenskej televízie. Či je to informovanie zo Spojených štátov, rajec, spravodajca, alebo či je to informovanie z Ukrajiny, alebo či je to informovanie o Európskej únii. Je to veď v tom istom duchu. Asi je len tá jedna jediná pravda, jeden jediný pohľad, jedna jediná realita, ktorú máme takto vnímať. A je to úplne to isté. Ten prístup moderátorov, otázky, nastavenie tých moderátorov, či je to Kovačič v Markíze, alebo ktokoľvek iný o 5 minút 12, tam je vidieť na tých moderátoroch tie ich stranické trička. Ale potom nemôžu kritizovať, že také a také médium či alternatívne je poplatné tomu a tomu. Veď oni sú poplatní, samozrejme. Skôr či neskôr, ale je to prirodzený proces, aj ten redaktor je, dajme tomu, je len politický človek, tiež má nejaké svoje názory, tiež je mu bližší určitý smer alebo určitý politik, teraz nemyslím konkrétne názov strany, myslím politický smer, ideologický spôsob života a má k niekomu bližšie, áno, v tej svojej práci, pokiaľ ide o verejnoprávnu inštitúciu, by mal mať nadhľad. Mal. Niekto to dokáže skryť, niekto to nedokáže skryť. Alebo snaží sa aspoň ako tak o objektivitu. Ale napokon v rámci toho svojho zamerania je to evidentné, ale v poriadku. A jen ten novinár, nie je novinár ako novinár, aj novinár je len človek so svojimi slabosťami, zlyhaniami, sklonmi a podobne. Ale potom má byť zastúpenie, keď už je v rámci rôznych médií. Lebo jedno, či je to Jojka, či je to Markíza, či je to Jančkárová v slovenskej televízii. Ale potom tam musí byť aj iný typ programu, ako má Havran, alebo ako moderuje Jančkárová. Nech sú zastúpené aj iné názorové platformy, aj redaktori, ktorí nielen ráno zoberú denník do ruky a podľa toho sa správajú, ale môžu čítať aj niečo iné. Pochopiteľne. A takisto môžu rezonovať rôzni odborníci, rôzni analytici a rôzne typy rozhovorov, ktoré majú iný názor na COVID, na klímu, na zelený údel, na Ukrajinu, na voľby a podobne, na systém politický. A o tom má byť tá pluralita názorov. Ale je? No ja mám dojem, že nie je. Keď sa pozriete na vysielania, na tie diskusné relácie, čom sa líši RTVS? V ničom v tomto. Takže tá myšlienka, nech ju napísal hoci kto, dôležité je, či to súvisí s realitou, alebo či tomu zodpovedá. Jasné, že druhá strana, respektíve progresívni prestitúti a tento tábor budovateľov jednotnej centrálnej Európy a oddanosti Pentagonu s víziou liberálnej degenerácie, lebo ťažko hovoriť v tomto zmysle o demokracii,
sú nervózni, zúria, už plánujú demonstráciu, protesty, samozrejme, v piatok už protesty plánujú, no nie sú pri moci, potrebujú burcovať, samozrejme. A tvrdia, že siaha sa na RTVS, áno, na ich propagačný kanál. Machaj, Mika a tak ďalej, tí, ktorí tam pôsobili, rôzni riaditelia. Bol to ich propagačný kanál, tak sú z toho nervózni. A tvrdia, že ministerka je súčasťou proruskej dezinfoscény. Ak ju takto definujú, je to ich pohľad, ale kto ju takto definuje? A teraz nejde o tom, kto je tá osoba, alebo či ide o jej obhajobu. Nie. Ten, kto kritizuje, má čistý štít, lebo tí, čo kritizujú, keď hovoria o proruskej dezinfoscéne, tak možno ich označiť, že oni zase sú proamerickou dezinfopropagandou. Lebo všetci tí ukrivdení, však Hanzelová, Šimečka, Machaj a tak ďalej, nikdy neprejavovali nič kritické k akejkoľvek americkej vojne. K akýmkoľvek americkým aktivitám. K akýmkoľvek plánom NATO. Iba, že boli dokonale, jasné. Dokonale humánne a nositeľmi dobrá slušnosti. Oni sú o tom asi presvedčení. Takže keď je niekto z proruskej dezinfoscény a kritizuje ho niekto, kto je z proamerickej dezinfopropagandy, tak máte na výber, komu z toho chcete veriť, alebo nikomu. A mať na to svoj vlastný názor. Takže v tomto politickom rozložení a pri tej situácii, ktorá tu je, v súvislosti s nástupom inej vlády, je jasné, že sa dejú mimoriadne veci okolo Slovenského rozhlasu a Slovenskej televízie, pretože každý má predstavu z týchto politických síl, ale aj vo verejnosti. Čo má prinášať divákom RTVS? Teraz nemyslím futbal, operu, balet, ale pokiaľ ide o informovanosť. Lebo to je spracovávanie verejnosti. Vy sa slobodne rozhodujete vo voľbách v prezidentských, teraz budúci týždeň, do Europarlamentu, teraz boli parlamentné voľby, teda do Národnej rady. Ale pod vplyvom informácií. Aké informačné zdroje ľudia sledujú? Aké takmer všetky oficiálne zdroje hlavného prúdu sú jednoznačne orientované pro PS, pro Čaputovský, samozrejme v duchu proamerickej dezinfopropagandy, no tak potom takých občanov aj produkujú. Ktorí samozrejme potom vyčítajú, že tá druhá strana si zase vytvára svojich voličov. A kde je tá sila, ktorá bude poskytovať informačná? A vystúpi z tej bažiny a bude poskytovať informácie, nech sú, aké sú. A či sa to týka Zelenského, či sa to týka Putina, Bidena, Trumpa, von der Leyenovej, kohokoľvek. Pozitívne, negatívne. Či sa to týka protestov LGBTI a pochodov, alebo protestov poľnohospodárov. Čo je viac, čo je dôležitejšie, čomu sa dáva väčší priestor. Akým vyjadreniam? Macronovým, Putinovým? Akékoľvek informácie. A nepodceňovať ľudí, musíme ich formovať, jasné, ľudia sú obmedzení, pokiaľ volia nás. A toto je presne tá taktika progresívcov a prestitútov novinárskych z progresívneho tábora. Pokiaľ volia ich, to sú inteligentní ľudia. To sú kultivovaní voliči. Je vidieť, ako náhle nevolia ich nevzdelanci, hlupáci, postsedliaci, vidiecky fašisti a rôzne tieto termíny, ktoré používajú sociológovia, spisovatelia, lebo neskackajú všetci tak, ako chcú oni. Pretože oni sa považujú sebavedomo za nejaký predvoj poznania. A túto chorobu nadutosti a narcizmu majú novinári hlavného prúdu. No a samozrejme, že ťažko sa vyrovnávajú s tým, ak nemajú mocenský, ale respektíve informačný monopol a z toho vyplýva mocenský. A preto teraz, kto najviac kričí, no, takzvané progresívne Slovensko, ja im hovorím perverzní súdruhovia, pretože len pokračujú v tej linii neomarxizmu a tvária sa, že sú liberáli. Nedajme si uniesť RTVS. Keď ju unášali ľudia im blízky, vtedy nevideli žiaden únos. Taký svojrázny, dá sa povedať, strážcovia demokracie. Keď unášajú a páchajú zločiny naši, nevidíme. Keď niekto začne robiť to isté, čo my, aha, už je to nebezpečenstvo. Tvrdia Šimečka, mladší, teda šéf perverzných súdruhov. Je to frontálny útok na RTVS. Chcú ovládnuť a zničiť nezávislé médiá. Nezávislé. Tam to už pokrývkava. Denník N je nezávislý.
Aktuality.sk sú nezávislé. Hrybov týždeň je nezávislý. Sme. Bavíme sa o RTVS. Aká tam je nezávislosť? Od koho, od čoho sú? No, závislí sú od svojich výplat, to je jasné. Od svojich honorárov. Tak potom sa dostávame do štády, ak to najlepšie platí. Tak sú prestitúti, alebo nie sú. Korčok, Remišová budú vykrikovať. Havran, ktorý vyciciava všetkých daňových platcov za krásne honoráre v slovenskej televízii, aby šíril progres, propagandu, nehovoriac o prvkoch sionizmu a pohrdania slovenským národom a podobne. A ten burcuje. Ten teraz burcuje, že za RTV sa oplatí postaviť nie iba na námestiach. Teraz to, čo sa deje, tak tvrdí, že treba sa zmobilizovať a samozrejme nebude stačiť opatrnosť, nebude stačiť iba boj na námestiach, takže čo založia partizánske skupiny alebo zoberú nejakým útokom slovenskú televíziu, lebo to mohli robiť aj iné skupiny. Keď sa tam robila Čaputovská progres propaganda, Saska, ako hovorím, zvoláva protest na námestí Slobody. Ale tie myšlienky, ktoré zaznievajú, sú takisto symbolom pokrytectva, keď tvrdia práve liberáli a z Osasky, že priestor v RTVS dostane provládna propaganda, emotívne zafarbené reportáže a podlizovanie sa vládnym politikom. A čo bolo doteraz? Doteraz nebola provládna propaganda, neboli jednostranné reportáže, nepodlizovali sa vládnym politikom, to už nehovoriac, opakujem sa už tomto, ale čo stvárali vo vzťahu k prezidentskému palácu a k Čaputovej, tak ako fanklub nejakej poslednej skupiny, je nič oproti tomu, čo stváralo toto komando prestitútov zo všetkých inštitúcií. To zbošťovanie súčasnej, žiaľ, prezidentky na úrovni Kleopatry, to predvádzali celý čas. Takže komu sa podlizovali? Akú propagandu robili? A citáty zo Slovenska sa opäť stane čierna diera Európy. Koho nám to tu citujú? Albrightovu? Madeleine Albrightovu? Balkánsku mesiárku? Osoba, ktorá má na svedomí iracké deti, ktorá má na svedomí zabíjanie v Srbsku, ktorá sa nabalila kšeftami stačím v Kosove? Budeme citovať, to je pre nich smerodatná politička. O čom to potom rozprávajú? Keď sú dnes vojny, či je to Izrael, či sú to Hamas, Izrael, Ukrajinci, Rusi a tak ďalej a hovoria o obetiach. A tam je zase jednostranný pohľad. Izrael je nedotknuteľný ako vždy, samozrejme. Nie, že by Hamas boli neviniatka, no ale prečo by mali byť neviniatka, keď od 10 ročia žijú v terore? No tak sú z nich teroristi. To je pochopiteľne. Ako budú reagovať? Diskusiami a la Havran s takými, ktorých páchajú na nich genocídu. To neospravedlňuje samozrejme terorizmus, no ale kto násilím buduje svoj štát, terorom, nelegálnymi osadami, sionistickou povýšenosťou, no tak vyprovokuje odvetu. A takisto ukrajinsko-ruský konflikt, ktorý tak jednoznačne vedia podávať, nehovoria o Slovenskom rozhlase, to je výkvet, keď už sme pri tom informovaní, ale tak ako aj ostatné portály, kde máte dojem, že tí novinári by položili život za Ukrajinu, alebo nabehli do tých zákopov, alebo idú do tých reportáží, jasné, a prinášajú jednoznačné svedectvo. Máte dojem, že to Slovensko, no tak čo už s tým Slovenskom, to je čierna diera, ale za tú Ukrajinu im bije srdce a tam by položili životy. Tých ostatných by položili. Asi lackými rečami a jednostrannou propagandou. Ale takisto to neospravedlňuje vraždenie a zabíjanie. Ale skúste tam niečo počuť o miery. To ste okamžite. Asi Putinov agent, treba sa zabíjať ďalej. Ďalšie zbranie, ďalšie sankcie. Pomáha to Európe, pomáha to európskej ekonomike, vzťahom medzi ľuďmi, no to určite. A toto nám budú hovoriť prestitúti. A budú potom hovoriť o násilí, o neslušnosti, o tom, ako sa správajú ľudia a čo im píšu a tak ďalej. Veď oni sú vojnoví štváči. A to nie je novinka. Ten, kto nestratil pamäť, vie veľmi dobre, čo stvárali od 90. rokov. Od bombardovania Kosova. Každú vojnu, každý prevrat, každú pseudorevolúciu podporovali, kde tiekla krv, kde boli obete. Hlavne, že to robili rôzne inštitúcie a inštitúty z tej správnej transatlantickej strany za peniaze filantropov,
za kšefty zbrojárských firiem. A to považujú za správne a v tom sa má pokračovať ďalej. No a keď sa dozvieme, že to hrozí RTVS, že sa z nezávislých správ stanú správy, ktoré budú lahodiť Ficovi, Dankovi a Pellegrinimu, ako tvrdí predseda poslaneckého klubu tzv. Liberálov SAS, Branislav Gröhling, tak môžeme to aj takto vnímať, ale neviem doteraz, či všetci boli v kome alebo nevnímali, čo sa dialo, pretože keď hovoríme o lahodení niekomu, tak doteraz sa lahodilo Matovičovi. Teraz už neskôr nie, ale keď bolo covidové šialenstvo, pandémia a covid tyrania, tak všetky médiá išli v tom duchu. Od rana do večera nás informovali, koľko ľudí zomrelo, koľko ešte len zomrie, čo všetko nás čaká, do čoho sa máme zabaliť, opíchať, nechodiť, kedy chodiť, kedy nechodiť. Ako nás, no jediné s tou ruskou vakcínou, Sputnikom, to ich rozčulilo, samozrejme, tieto médiá, pretože vieme, že čo, nejde ani o Sputnik, ale čokoľvek, či by to bol Puškin, či by to bol Dostojevský, či by to bol Musorgský, to je jedno, čokoľvek z Ruska alebo Baletka, však Pavlova. Všetko je zlé, všetko je negatívne, to treba všetko popierať. Takže doteraz slúžili Matovičovi, Hegerovi slúžili, nelahodili Hegerovi, keď nastúpil Odorovi, úžasnému ekonomickému spasiteľovi, odborníkovi, ktorý dnes kandiduje do Europarlamentu za PS, pochopiteľne. Veď aj ja kandidujem, samozrejme. Ja kandidujem za Republiku, ale netvrdím, že som nositeľ dobra a najlepších myšlienok a dokonalosti a viem to najlepšie a všetci ostatní sa mýlia. A takisto neočakávam, že teraz médiá mi budú vytvárať nejaký pozitívny obraz. Ale slúžili, lahodili. Nehovoriac znovu. Ale veď to je ten príklad, ktorý trvá už niekoľko rokov. Madame Chaput. Tej nelahodili, takže týmto začnú lahodiť, lebo doteraz nelahodili. Pripadá mi to na hlavu postavené, ako keby dealer narkotik tvrdil, že on doteraz nediloval. Až teraz hrozí asi, že bude dealovať. A všetci vedia, že dealoval doteraz. Možno zvláštne prirovnanie, ale tak mi to pripadá z úst týchto neoliberálov, pseudoliberálov a progresivistov. Taká je mediálna bažina na Slovensku, do ktorej aktívne vstupujú politici, ktorým aktívne slúžia prestitúti a mobilizujú sa ako náhle im z tohto ich monopolu, či už mediálneho alebo ideologického, niečo vypadne z tej skladačky, lebo už to majú všetko, komplet. Celá tá hlavná mediálna scéna, ako hovorím, aký je len už rozdiel medzi či už Jančkárovou alebo Kovačič-Hanzelovou. Aký je tam rozdiel názorový spôsobe práce v oslovovaní respondentov a ďalších, samozrejme. Či je to na rozhlasových staniciach Saifa však, alebo je odstená manželka, ktorá zase bola v Slovenskej televízii. Aký je tam rozdiel? No žiaden. Aspoň je to v rodine, teda tá správna názorová orientácia, alebo tá sype, pochopiteľne. No a pokiaľ sa pozrieme na ďalší nárek, a to je slovenský mediálny trh, dozvieme sa zo SME, že zahraniční hráči zutekali a slovenský mediálny trh si naporciovali žraloci. Lebo tí doteraz, čo tu boli, to neboli žraloci. Siemi to neboli žraloci, samozrejme. Ringier, Axel, Springer nie sú žraloci. Tak sa pozrieme, čo keď tu nemáme zahraničných hráčov, ale máme jedného, aj českých zahraničných hráčov máme. A čo sa v tom zmenilo? Lebo tie médiá si zachovali ten istý charakter. Myslím, ten progresívno-propagandistický a presadzujúci záujmy Bruselu, Washingtonu a všetkých tých ideologických smerov, respektíve tej agendy od covidu cez klímu, zelený údel až po Ukrajinu. Pred 2 desaťročiami na slovenskom mediálnom trhu bola pestrá zmes zahraničných investorov. Neviem, či je to nejak dôvod na radosť alebo ódu na radosť, že by sme mali spievať, alebo zahraniční investori, samozrejme, tí nemajú záujmy, oni chcú informovať verejnosť, oni chcú ponúkať objektívne informácie, oni chcú ponúkať demokratickú kvalitu a podobne, lebo sú zahraniční. Tak v tom čase, áno, za Hospodárskymi novinami bol vydavateľ nemeckého denníka Handelsblatt,
lebo nemecké médiá sú takisto v tomto spoľahlivé. Pravdu vlastnila britská skupina Daily Mail. Spolumajiteľom denníka SME bol nemecký Verlag z grupe Passau. No a televízia Markíza mala amerických investorov. Ale medzi tým, neviem, či je to dôvod na nárek, väčšina zahraničných vlastníkov slovenských médií odišla a nahradili ich slovenskí a českí finančníci. No tak, keď sa na to pozrieme, Markízu vlastnila americká skupina Central European Media Enterprises, CME, samozrejme. Ronald Loder, známy to vplyvný sionistický lobista. Televíziu JOJ mali ľudia zoskupení okolo finančnej skupiny JNT, to sa nezmenilo. No a TA3 mal veľkopodnikateľ Ivan Kmotrík. Nastala zmena. Americkí vlastníci Markízy svoju stredoevropskú televíznu skupinu, do ktorej patrí aj Nova, odozdali novému majiteľovi. To je holding PPF, najbohatšieho Čecha Petra Kellnera, ktorý už teda zahynul na lyžovačke v USA. Prvý privatizačný fond. No a za CME, ktoré okrem iného prevádzkuje 30 televíznych kanálov v Bulharsku, Českej republike, v Rumunsku, na Slovensku, Slovinsku, zaplatili 2 miliardy amerických dolárov. Takmer 2 miliardy eur. To bol teda ich výhodný kšeft. Tak to má PPF. Penta, prostredníctvom svojho vydavateľstva News and Media Holding, NMH, postupne od 2015. je už rozhodujúcou silou na slovenskom trhu, pokiaľ ide o printové online média. Potom tu máme Ringier, Axel Springer, Aktuality.sk, Jojka zostáva JNT, TA3 má nového vlastníka, podnikateľa v oblasti médií Michala Voráčka, Petit Press, ktorý vydáva SME, väčšinovým majiteľom prvá slovenská investičná skupina. Ale 34% podiel od Penty, pretože ďalším zase vlastníkom bola Penta, menšinovým, a teraz má 34% podiel od Penty Media Development Investment Fund z New Yorku. Jedným z podporovateľov tohto fondu je aj Open Society Foundations Georgia Sorosa. Takže tuto sú títo vlastníci, ako vidíte, Ringier, Axel Springer, Jojka, TA3 aj s Voračkom, či už je to Petit Press aj so svojím fondom z New Yorku, respektíve z New Yorku. A aký je iný charakter spravodajstva v týchto informačných zdrojoch? Aký je iný, napriek tomu, že ich vlastní ten, onen? Asi tí majitelia majú rovnaké záujmy. A prečo majú rovnaké záujmy? Lebo budujú liberálnu demokraciu, respektíve liberálnu degeneráciu. No a teraz ich trápi, že ale vypadne im z toho slovenská televízia a slovenský rozhlas. Pripomínajú nám prestitúti, že je tu Európsky akt o slobode médií. K tomu sa dostaneme. Dobre, tá otázka európskej cenzúry, zatiaľ zostávame teda na slovenskej scéne, ale oháňajú sa teda tým, čo bude teda s verejnoprávnou inštitúciou. Pozrite, tá Európa to vidí a práve zajtra sa bude hlasovať v Európskom parlamente o Európskom akte o slobode médií. Čo si približíme? Pekne to znie. Európsky akt o slobode médií. Pravidlá by mali platiť pre celú Európu a to slovíčko sloboda médií, ale podrobnejšie si rozoberieme, v čom bude spočívať tá sloboda médií. A pokiaľ ide o to, ako sa narába, dajme tomu, s médiami, ako sa odstavia napríklad ekonomicky, aké sú nástroje v rámci mediálnej scény, o tom svedčí vývoj, pokiaľ ide o médiá. A väčšinou sa negatívne spomína Maďarsko, ale takouto praxou postupujú aj liberáli, len oveľa taktickejšie. To si približíme. A pokiaľ ide o slovenskú televíziu, áno, od roku 1993 to bolo 20 generálnych riaditeľov, aj dočasných, samozrejme. No a vlastne odstraňovanie Machaja, veď to je súčasť toho procesu. Žiaľ, je to tak, ale na tom sa podielali všetky politické sily. A tie, ktoré sa teraz teda mimoriadne divia, že čo sa deje, pričom sa na tomto presne podielali. Ďalšia vec, ktorú vyčítajú. Predstava
súčasnej garnitúry o novinárstve, ktorú kritizujú. Novinár nemá klásť kritické otázky, má vlastne posúvať ďalej len odkazy, má sa dojímať, teraz citujem, keď sa Fico dojíma, má byť rozrušený, keď sa Fico rozrušil, má vidieť nebezpečenstvo tam, kde ho vidí Fico, má byť súčinný s vládnymi orgánmi. A to majú byť tí novinári. A teraz si dosaďte na miesto toho mena, často, ale môžeme si dosadiť Havla, Čaputovu, ako sa správali celý čas médiá. Dojímali sa, keď sa Havel alebo Čaputova dojímali. Rozrušení boli, keď sa rozrušila Čaputova. Vidia nebezpečenstvo tam, kde ho videl Havel alebo Čaputova. Alebo dnes agent Pávek, teda Pavel, toho tiež zbožňuje všetky médiá. Však keď už hovoríme o Českej republike, v štýle tom progresívnom, oni sa tiež dojímajú, či to bol Havel, či je to Pavel, či to bola Čaputova. Veď presne takto fungovali. Pokiaľ niekto nebol slepý a to nevidel, samozrejme. Takže ten princíp, ktorý funguje, vyčítajú progresívni prestituti, že autokrati popierajú, že médiá majú kontrolovať vlády a mocných. A preto u nich tá verejnoprávnosť splýva so štátnou propagandou. To vraj tvrdia autokrati, jasné. A autokrati ako prvý krok absolútnej moci si podmaňujú médiá a oslabujú tie nezávislé. Samozrejme, keď sa na to pozrieme, veď oni sa takisto, liberálne sily, okamžite vrhajú na médiá. Okrem toho, že to je súkromné spoločnosti a týchto filantropov a tieto privatizačné fondy a podobne, majú tú istú ideológiu, ktorú presadzujú. Takže oni kontrolujú vlády a mocných, ak majú tých svojich vyhovujúcich. Odora nekontrolovali, prezidentský palác nekontrolovali, Radičovu nekontrolovali, potom sa im to trošku zosypalo s Dzurindom, ktoré tiež veľmi nekontrolovali. Takže kedy kontrolovali mocných? A kedy, ktorú ako vládu kontrolovali? A ktorých mocných kontrolovali a ktorých nechceli kontrolovať? A to svedčí o ich pokrytectve. Tak nech robí vládna garnitúra, čo chce. A nič to nemení na tom, že slúžili, prisluhovali, len iným prisluhovali. A že sa snažia si podmaniť rozhodujúce médiá. No, spájanie Slovenského rozhlasu a Slovenskej televízie v 2010 bolo čo? Uskutočňoval to minister za Sasku, Krajcer, predtým redaktor Markízy. A bolo to za vlády Radičovej, za vlády SDKU. Takisto sa vrhli. To už si nepamätáme zrejme. Zrejme sa, ako hovorím, Alzheimer, koma a tak ďalej pre mnohých prestitútov. Oni spájali z finančných dôvodov, zdôvodňovali to všelijako liberálne demokratické sily. Nie, išlo o to mať pod kontrolou jednu aj druhú inštitúciu. Nebodaj by si v rozhlase robili niečo iné ako v televízii. Nebodaj tam by bol iný šéf-redaktor spravodajstva alebo nejakí iní redaktori by tam boli a prinášali by iné informácie. Zlučiť a mať pod kontrolou. Neprekážalo to Radičovej? Áno, to sa dá šikovne ošetriť všelijakými dôvodmi, zákonmi, ekonomickými dôvodmi a podobne. Takisto sa rýchlo ponáhľali a rýchlo to spojili, aby tú propagandu mali kompletne pod kontrolou. Vôbec ma potom neprekvapilo, keď prišla nová šéfredaktorka, ktorú si teraz volal aj Machaj k sebe, ktorá prišla zo Slovenského rozhlasu, začala veliť Slovenskej televízii, spravodajstve a keďže ja som mal predtým príspevok o 11. septembri s pochybnosťami, nesmiete pochybovať. To je nedotknuteľná téma, je to úplne jasné. Nič zlom zo pár primitívov, ktorí nevedia ani praškovacie lietadlo riadiť, tak si chytí Boeingy a pekne to napali, kam to má. Čo sa čudujú aj skúsení piloti s Boeingov. Ale to je všetko konšpirácia, to je úplne prirodzené. A keď vyjadrite len pochybnosti, otázky, čo s tým? Sú na to odpovede? No v SME sú, v denníku SME každý rok prinášajú, ako sa 11. september stal presne podľa americkej oficiálnej správy. No a keďže bol jeden taký príspevok, potom už nebol, zhodou okolností bol vtedy odvážny šéfredaktor a prišlo toto nové vedenie, ktoré zjednocovalo rozhlas a televíziu. Nie, že by ma to teraz celý čas trápilo, len som si spomenul, ako mi bolo naznačené, že vy Ameriku robiť nebudete. To bol ešte, dá sa povedať, ešte slušné vedenie, nevyhodilo. Nevyhodilo človeka, len ho posunulo inde, aby nezavadzal v tom smere. Pretože môžete písať iné témy, ale Ameriku nie.
A dozvedel som sa od tej nadriadenej, že lebo ja som amerofilka. No však to je fajn, keď si amerofilka, tak si buď. A ja si rád pozriem americký futbal, americký western, americkú country, si vypočujem, ale prečo by som mám veriť každej sprostosti z Pentagonu a z Bieleho domu? Alebo z ministerstva zahraničných vecí, ako my Slováci vravíme State Department. Takže toto bol prístup k Spojeným štátom, ak to bude, kto nebude a prečo je tá kontrola a tak ďalej. Vtedy im to neprekážalo? Vtedy im to neprekážalo, že v podstate ide o to ovládnuť médiá. Čiže oni sa nevrhajú na kľúčové médiá. To isté urobili teraz Poliaci. Predtým Právo a spravodlivosť. Poľská televízia a rozhlas. Ako náhle sa dostali liberáli k moci, okamžite Tusk a spol už sa vrhajú na tieto médiá. Jej, oni chcú návrat k demokracii, nie návrat svojej propagande. Žiadnej objektivnosti, aby zase hlásali to, čo potrebuje nová politická moc. No a pokiaľ ide kontrolu médií, tak tlak na súkromné médiá sa vytvára inzertným kohútikom. No aká mi to novinka úplne. K čomu dospeli v SME, teraz zistili, že ako sa vytvára tlak na médiá to inzertným kohútikom, no a potom ekonomicky už samozrejme sa dejú určité veci. A môžu byť daňové kontroly, zmeny daňových sadzieb a tak ďalej, kampane proti redaktorom. Ale keď hovoríme o tomto, veď takto to roky funguje v Spojených štátoch. Pašte demokracie, inzertný kohútik. Kto bude dávať inzerciu, či ju tam bude dávať, prečo ju tam bude dávať. Tento inzertný kohútik uplatňovali oni vždy v tom slobodnom svete. Áno, autokrat to robí tak, že je to evidentné. No a pseudodemokrat to robí šikovnejšie, taktickejšie, nie je to tak do očí bijúce, ale podstata je tá istá. A prestitúti nám budú klamať a tvrdiť do očí, že nikto iný to nerobí, len autokrati. Áno, oni to robia takisto, len elegantnejšie. Respektíve, títo prestitúti poukazujú na iné systémy alebo na iné politické síly, že dejú sa tam tieto veci, ale že sa to deje u nich. Čo by také niečo hovorili? Pochopiteľne, keďže oni sú dobre zafinancovaní, oni sú zabezpečení, to sa potom ľahko bojuje za nejaké takzvané ideály progresu, keď viete, že ste pekne za to zaplatení, že máte z toho perspektívu, na vašej strane sú súdy, na vašej strane je polícia, na vašej strane je čas verejnosti, no to je ohromný boj za nejakú pravdu alebo objektívnosť. No a samozrejme tú druhú stranu treba dehonestovať. Takže toto je v tejto slovenskej mediálnej žumpe alebo v tom bahne ten strach, že čo sa to deje v Markize, pretože zrazu tam vyhodia vedúceho vydania Martina Halandu, denník N, hneď na rieka, dlhoročný riaditeľ spravodajstva a publicistiky Henrich Krejča, len tak na okraj, to som sa dozvedel takisto s 11. septembrom, že on takéto úvahy o 11. septembri si dáva na nočný stolik, lebo to sú také ako rozprávky na dobrú noc. Tak asi hej, asi sú to rozprávky, všetko ostatné je jasné. Čo sa už odtedy všetko zistilo, čo sa všetko odtedy spochybnilo, a ja ten tam na Kennedyho je tiež len rozprávka na dobrú noc. Nebudeme veriť týmto oficiálnym, lebo je dôvod im veriť, lebo sú 100% spoľahlivé. No takže títo bojovníci za tú správnu progresívnu budúcnosť, zrazu sa im otriasa stolička Markíze a končia. Takže zastávajú sa ich, ale nie z profesionálnej kolegiality. Častokrát kašľali na novinárov, ktorí nemali ich názory. Nie, to je ideologická spriaznenosť. Áno, veď Martin Halanda bol redaktorom Rádia Express. Pôsobil v teatri. Takže v Lendelovom rádiu Aktuál. Lendel mal blízko zase k SDKU, k Dzurindovi a tak ďalej. Čiže to sú všetko zdroje, ktoré majú opäť takisto uvažujú. No a samozrejme, že tieto zmeny sa im nepáčia, tá dramaturgia novina, ale čože už sa len takéto hrozné stalo, že Markíza údajne zjemnila v politickom spravodajstve. Teraz nedávno redaktorka Törková, myslím sa volá, zaútočila na kandidátku za poslankyňu Líviu, ktorá, poslancov sú desiatky, ktorí kandidujú, ale vybrali si len, pretože je z republiky samozrejme, ale môžu si vybrať koľkoľvek. Mladú matku si vybrali, účelovo vybrali zábery z jej satirického videa,
je satirického videa a vydávali to, že áno, toto je prístup k výchove dieťaťa a tak ďalej. Vyslovene klámstvo, zavádzanie. Ale vybrali si len, pretože im nevyhovuje práve Livia Pavlíková so svojimi názormi, tak sa pustili do nej. No tak to je to kvalitné televízne spravodajstvo, tak nariekajme, že tam sa niečo mení. Keď sa niečo mení, tak aspoň túto myšlienku by mali mať, teda, ktorá zaznela zo CMI, keď Hans Maher, to je člen redakčnej rady skupiny CMI, keď povedal, redakcie CMI sa zaviazali dodržiavať etické a profesionálne novinárske pravidlá a zásady objektivity, nestrannosti a faktickej správnosti. No tak keby sa podľa tohto riadili, to by bolo úžasné. Ako, toto by malo byť kredo pre novinárov. Etické a profesionálne novinárske pravidlá, zásady objektivity, nestrannosti a faktickej správnosti. Ak by toto dodržiavali, nemusela by byť žiadna alternatíva, nemuseli by byť žiadne pochybnosti, ani taká vlna nenávisti, na ktorú oni nariekajú a ktorú spôsobili. A v téme pokračujeme po skladbe. Počúvate Slobodný vysielač. Vážení poslucháči, počúvate reláciu Mediálny wrestling. Od 21.30 môžete telefonovať na telefónne číslo 048 381 0101 a písať svoje maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Pozrieme sa teraz na európsku scénu. Ešte jedna informácia zo slovenskej mediálnej scény. Takisto zarezonovala správa, že moderátorka TV Joj, Kresťanko Dybáková, musela zrušiť reláciu Na hrane, lebo jej neprišli hostia. Prišli jej hostia, nečudo. Budete sa rozprávať s niekým, kto nie je schopný zvládnuť politickú debatu, lebo tam sedí zakúklený do svojich fanatických názorov a z niektorých politikov si robí boxovacie vrece a na niektorých nevidí nič, alebo respektíve nechce nič vidieť. No tak samozrejme, že takáto úroveň žurnalistiky je jednoduchá reakcia. Títo progresívni fanatici, títo štváči a nenávistníci, ako Havran a spol, tvrdia, s fašistami sa nediskutuje. Pre nich je každý fašista, samozrejme, kto nemá ich názory, alebo nehanobí tie správne národy, že sú národy, ktoré sa nehanobia, sú národy, ktoré môžete opľúvať 24 hodín. Predtým to bolo Srbsko, potom to, teraz je to Rusko a samozrejme niektoré protisionistické skupiny. No a Slovensko permanentne od vzniku samostatnosti, táto generácia od SME cez denník N až po dnešných protagonistov, ďalšia generácia havloidná, tá môže pľuť na Slovensko, nielen na nejakú politickú garnitúru, nielen na nejakú ministerku, celkovo od existencie štátnosti a štátotvorného národa, otázka menšina a tak ďalej. Tam je to povolené, tam nie je žiaden problém. Takže nemusíte potom na druhá strana zase povie, nebudem sa baviť s ideologickou pracovničkou. Dármo je moderátorka. Respektíve dajte tam novinára, novinárku, moderátora. Nie preto, že sa či už Iliev alebo Dürer potrebujú oboznamovať verejnosť so svojím súkromným sexuálnym životom a so svojimi politickými, fanatickými názormi. To nech si nechajú pre nejakú aktivitu, pre nejakú svoju skupinu názorovú. Ale keďže v televízii to vyhovuje, keď je vedenie spokojné s takýmito moderátormi, no tak niekto iný zase môže odmietnúť debatovať s takýmito neprofesionálmi. Pretože to sú ideologickí pajaci, nie profesionáli. No a ďalším faktorom je potom vychovávať si. Používa sa taký termín na všetko, Jugend, taký, hen taký, Jugend samozrejme. A to sú reminiscencie na 40. 30. roky. Ale každý má tú svoju mládežnickú odnož, ktorú si pestuje a vychováva. Progresivistom sa podarilo za tie roky, taký ako Šimečka, chodia na vysoké školy prednášať a vymývať mozgy na humanitných smeroch. No, začínajú od mládeže, napríklad taká redakcia Týždňa.
Sion týždeň, alebo ako chcete, Hryb, čo všetko už napredvádzal svojimi vyjadreniami, výrokmi, reláciou pod lampou a podobne. Tak v redakcii týždňa si napríklad, lebo keď sme už na mediálnej scéne a v mediálnom wrestlingu, tak si chovajú dorast, lebo začali stážistkou jednou a teraz majú ďalších členov. A už majú stredoškolákov, vysokoškolákov, mladých, dospelých z celého Slovenska. To je mladá redakcia týždňa. Začali to teraz v januári 2024. No a samozrejme, tento dorast sa snažia usmerniť na kultúru, spoločenské dianie, politickú situáciu doma v zahraničí, to tak pekne znie. Tá mladá redakcia v týždni má byť spojivom medzi generáciami. Doteraz vždy vytvárali konflikt medzi generáciami. Hryb a spol, ktorí majú bohaté skúsenosti, v 90. rokoch vykapú všetci tí, ktorí žili v minulom režime a bude raj demokratický. No, už oni majú ten vek, nechcem byť vulgárny, aby vykapali s týmito svojimi zvrátenosťami posthavloidnými. Potom prišli, nedávno sme počuli tí, čo sa nezaočkovali, tí majú vykapať. A už bude dobre potom. A znovu sa to tak posúva, že tie generácie predtým nepochopili tento progresívny predvoj, takže majú vykapať a tak ďalej a potom nastane ten raj. A tak toto tárajú už od 89. No ale táto generácia v týždni, mladá redakcia, tá má pomôcť mladým ľuďom orientovať sa v problematikách, ktoré tradične riešia starší a tým zase poskytnúť sondu do myslenia a života mladších. Áno, no tak, aby ste prijali ich názory. To je tá sonda, ktorú oni spustia, aby sa zorientovali, prečo tak uvažujete a presvedčili vás, že ideológia týždňa je tá správna. Takže táto mladá redakcia v týždni je na začiatku svojej cesty, ako uvádzajú, a bude sa rozrastať o redaktorov, externých spolupracovníkov. Takže už si pripravujú ten svoj mladý fanatický doraz, ktorý samozrejme bude nepochybne, tak ako protestoval za Korčoka, teraz bude protestovať proti zmenám v RTVS a tak ďalej. Ale poďme teda k Európe a k európskej cenzúre. Ako hovorím, teraz sa rokovalo dnes o texte Európskeho zákona o slobodných médiách, o slobode médií, EMFA, skrátka, alebo keď chcete IMFA. A zajtra sa bude o ňom hlasovať na pôde Európskeho parlamentu. Čo je cieľom? Bruselské politbíro cez Európsky parlament prišlo s Európskym zákonom o slobode médií, aby vytvorili Európsky rámec pre slobodu tlače a nezávislé informovanie. A to všetko bude na princípoch, ktoré budú vo všetkých 27 krajinách Európskej únie. Znie to krásne však. Sloboda tlače, nezávislé informovanie. Vieme, ako u nás nezávislé. Dnes som spomínal všetky tie mená prestitútov, ako nezávisle informujú. Lebo tá druhá strana, to je všetko samozrejme proruské dezinformácie a proputinovské. Lebo neexistuje nič iné, len buď milovať Putina, alebo milovať NATO. Nič medzi tým neexistuje. Musíte sa rozhodnúť. A nehľadať ani žiadne iné riešenie, lebo liberálna degenerácia, to je úsvit ľudstva. A už takéto niečo bolo s tým úsvitom ľudstva, aké to bude dokonalé a čo to všetko prinesie. Nestalo sa a teraz zase títo tzv. Progresivisti, ale ja hovorím, to sú neomarxisti, tí tiež snívajú o úsvite a o novej budúcnosti ľudstva. No a práve preto používajú tieto termíny a chcú, aby to platilo v celej Európe. Na prvý pohľad je to úžasné. No čo sa budeme trochariť po jednotlivých europrotektorátoch však, keď to môže platiť v celom zväze európskych protektorátov. No a tento prvý, to je prvý európsky mediálny zákon, je založený na iniciatíve JTI. To je Journalism Trust Initiative. Oni vypracovali akési meradlo dôveryhodnosti médií, to vytvorili Reportéri bez hraníc. Títo Reportéri bez hraníc a táto iniciatíva JTI podľa ich kritérií sú médiá dôveryhodné. No a plus teda k tomu algoritmy tých sociálnych médií, vyhľadávačov, ktoré označia nejakým hodnotením všetky európske médiá. Ten text bol schválený v decembri 2023. Mal by byť prijatý do apríla 2024. Teraz je odovzdaný na schválenie Európskym parlamentom a následne Rada Európskej únie potom, aby mohol Rade Európskej, aby bol do 60 mesiacov uvedený do platnosti.
No a ten Európsky výbor, máme tu inštitúciu krásnu, Európsky výbor pre mediálne služby by mal začať fungovať o 3 mesiace neskôr a všetky tie ostatné ustanovania o ďalšie 3 mesiace postupne takto nás uvaria všetkých a v priebehu roka máme teda v praxi ten úžasný európsky zákon o slobode médií. Je to prvý právny predpis o médiách, ktorý má byť zavedený v celej Európe. Samozrejme, to je súbor pravidel, ktoré budú podporovať pluralitu a nezávislosť médií v celej Európskej únii. Ale už to tu bolo naznačené, ktoré tie médiá budú dôveryhodné. Tam sú v tom zákone sú mechanizmy na ochranu redakčnej nezávislosti, financovanie verejnoprávnych médií, aby boli pluralitné a nestranné. Máme skúsenosti. O českej televízii určite nás počúvajú aj českí poslucháči, tiež majú určite svoj zážitok z toho, ako je česká verejnoprávna televízia pluralitná a nestranná. Rieši sa tam transparentnosť vlastníctva, koncentrácia médií, ochrana pred politickými a ekonomickými zásahami, no pokiaľ sú politické a ekonomické zásahy v duchu progresívnych cieľov, tak vtedy je to dobre, samozrejme. No a vytvorí sa Európsky výbor pre mediálne služby. To bude nový orgán, ktorý bude monitorovať a regulovať európske médiá. To bude nástroj pre monitorovanie plurality médií. Takže už tu máme ďalšie politbíro, ďalší orgán tu máme, ktorý to bude monitorovať. No a v tej európskej legislatíve sa práve že zakotvuje to používanie iniciatívy pre dôveryhodnosť žurnalistiky. To je to, čo som spomínal. To je ten Journalism Trust Initiative, čiže ten princíp, tá iniciatíva, to bude to kľúčové a to vypracovali Reportéri bez hraníc. Vieme, akí sú nestranní Reportéri bez hraníc, kedy ako komu nahrávajú. A prostredníctvom tejto iniciatívy táto organizácia bude identifikovať dôveryhodné médiá. A ďalej, čo tam bude fungovať, je tzv. Algoritmická sila GAFAM, alebo GAFAM. Google, Apple, Facebook, Amazon a Microsoft. Takže pekne, títo budú spolupracovať na základe tejto európskej legislatívy. Už sa ozvali hlasy, ktoré sú proti, ktoré u nás nepočuť samozrejme. To je skupina, ktorá združuje viac ako 500 titulov francúzskych denníkov, týždenníkov, časopisov a ktorá tvrdí, že toto je regulácia, toto je administratívna regulácia, čo je krok späť v porovnaní so slobodou. Na prvý pohľad budú novinári chránení pred politickými alebo ekonomickými zásahmi, ale vlastne v praxi bude tento zákon EMFA o slobode médií, ten len bude podporovať vlastne cenzúru zo strany tých platformiem, ktoré algoritmami to budú kontrolovať. A to ohrozí nezávislosť novinárov. Samozrejme, do toho európskeho zákona o slobode médií práve tieto spoločnosti GFM, Google, Apple, Facebook, Amazon, Microsoft, budú mať právomoc cenzurovať prostredníctvom centralizovaného a univerzálneho označovania informácií. No, od roku 2018 Reportéri bez hraníc, lebo oni vytvorili tento princíp tejto iniciatívy pre dôveru v žurnalistike, oni vyvíjajú systém označovania médií. To je certifikačný nástroj, ktorý je založený na 130 ukazovateľach spoľahlivosti. A práve toto označenie JTI, tej iniciatívy pre dôveru v žurnalistiku, ktorú vypracovali Reportéri bez hraníc, je v kódexe postupov Európskej komisie v oblasti dezinformácií. Vidíte to prepojenie. Táto organizácia s tou svojou iniciatívou spolupracuje s Európskou komisiou a plus teda s týmito sociálnymi sieťami a platformami. Jeden krok už robili predtým. A to je zákon o digitálnych službách. To je vlastne predpis, ktorý upravuje hlavné európske digitálne platformy a ten je v platnosti už od leta 2023. A to je ten kódex, ktorý tam je to prístupu k médiám. Čiže už si pripravili digitálne služby, DSA, no a teraz prichádzajú s Európskym zákonom o slobode médií. Prvý krok DSA.
zákon o digitálnych službách. Hrozia vám pokuty a tak ďalej, dezinformácie, kontrola tých informácií. No a ďalší je teda Európsky zákon o slobode médií. A to sa bude vzťahovať na všetky európske médiá, keď budú zavedené záväzné právne predpisy pre tieto platformy. A ten princíp, ktorý sa používa, to je nálepkovanie, mediálne nálepkovanie. Poznáme to u nás, ten je konšpirátor, ten je Putinovec, ten je dezinformátor a tak ďalej, nálepkujete. Nalepkujú tí, ktorí samozrejme presadzujú určité záujmy. A to praktizuje americká spoločnosť NewsGuard. NewsGuard, ktorá hodnotí spravodajstvo a tak ďalej. A to je americký startup, ktorý dáva známky médiám pozitívne tým, ktoré sú v rámci progresívnej mediálno-politickej ideológie a konzervatívnym médiám a skutočne nezávislým dáva nízke známky. Napriek tomu, že dodržiavajú vysoké novinárske štandardy. A ten mandát, ktorý majú teda Reportéri bez hraníc a JTI, teda tá iniciatíva pre dôveru v žurnalistiku, je veľmi podobný mandátu NewsGuard, čo zase neprekvapuje, pretože Reportéri bez hraníc spolupracujú so spoločnosťou NewsGuard od 2023. v súvislosti s Ukrajinou. Takže médiá budú musieť dokazovať nejakú svoju dôveryhodnosť. A to už je určitá sloboda médií, bude vlastne takou cenzúrou. Európsky zákon, ktorý označuje médiá podľa noriem stanovených týmito analytikmi JTI a NewsGuardom a navyše budú využívať tú algoritmickú silu vyhľadávačov a sociálnych médií. Na takomto princípe to bude fungovať. Vrátim sa k tomu, o tom hovorila šéfredaktorka SME Balogová o tom Európskom zákone. To je to teraz Európsky zákon o slobode médií. Vidíme, ako bude fungovať, ako budú vlastne kadrované médiá, ktoré sú spoľahlivé. Jasné, že SME bude spoľahlivé. To je pochopiteľne prečo. Názor na ukážka, ako sa to robí. Ja už som to naznačoval ako ekonomický, ale veľmi kultivovania demokraticky zničite médium. Najmocnejšou funkciou spoločnosti NewsGuard, ktorá používa tieto praktiky a má blízko k Reportérom bez hraníc a vlastne k týmto európskym plánovaným praktikám mediálnych, tak jej mimoriadnou funkciou je vzťah s reklamnými agentúrami, ktoré svojich klientov nasmerujú k tomu, aby tým, ktorým sa nepáčia hodnotenia, odrezali peniaze na reklamu. To už bolo u nás konšpirátorieska. Nedávajte tam reklamu, to sú konšpirátori. Takže pokiaľ analytici z NewsGuard nie sú spokojní s obsahom, navádzajú reklamné agentúry, aby odrezali peniazmi na reklamu tieto médiá, aby od nich dostali peniaze. Takže korporačné establishmentu naklonené médiá budú získavať vysoké hodnotenie a skutočne nezávislé médiá, ktoré sú skeptické k systému, budú získavať nízke hodnotenie. A NewsGuard napríklad si neberie na mušku The New York Times, Washington Post, CNN, NBC a tak ďalej. Do týchto NewsGuard tých nebude negatívne hodnotiť. A to je presne to, čo generácia prestitútov posthavloidná spomínala v tých príručkách denníka N pre stredné školy, že čo sú spoľahlivé zdroje? Odkiaľ čerpať spoľahlivé zdroje? Tam nemusíte vôbec pochybovať. New York Times, Washington Post, CNN, BBC, NBC, NBC ani nie, ale BBC a tak ďalej. No a tu to vidíme, NewsGuard sa ich nedotkne. Takže, pokiaľ bude EMFA prijatá, čiže Európsky zákon o slobodných médiách, médiá budú v režime cenzúry a autocenzúry, pochopiteľne. A budú sa musieť podriadiť ideologickému nálepkovaniu. Alebo teda tej algoritmickej moci tých najväčších svetových platform sociálnych médií a vyhľadávačov. No, samozrejme, kde to začalo? Nezačalo to včera, ani predvčerom, ani minulý rok. Už 21. Ursula von der Leyenová, predsednička Európskej komisie, hovorila, teda citujem, na mediálne spoločnosti nemožno pozerať ako na iné podniky. Zásadný význam má, či sú nezávislé. Nezávislé.
To znamená, že závislé od európskej agendy, ale samozrejme nezávislé od kritického myslenia. Európa potrebuje právny predpis, ktorý by túto nezávislosť zaručoval a komisia predloží akt o slobode oznamovacích prostriedkov. No, takže toto uvažovanie, pretože oni si všimli, že ako to, že ľudia nemajú dôveru v oficiálnu propagandu, ako to, že volia aj iné strany neštandardné, ktoré by vôbec nemali existovať. A ten establishment, tí, ktorí majú tú finančnú a mediálnu moc, zarazilo ich to, že tie sociálne siete a internetové médiá vlastne ovplyvňujú ľudí a ľudia potom volia nesprávnych ľudí, aby sa dostali k moci. U nás sa im to podarilo, Čaputová sa dostala samozrejme, veď šikovne tú kampaň robili. A to práve potrebujú. Všetky tie médiá, tie tzv. Nespoľahlivé, respektíve antisystémové kritické médiá, tie dostanú zlé hodnotenie, aby nemali vplyv a ekonomicky ich treba odstaviť. No a tie poslušné, tieto rôzne kostolní, Balogova, Bardy, čo sú u nás, samozrejme, Dybákové a podobne, tí dostanú dobré hodnotenie, no a tí už usmernia voličov, aby volili správnych ľudí, nie nesprávnych. Veď samozrejme, že mediálne spoločnosti to nie je ako výroba topánok alebo aut. To je niečo podstatne dôležitejšie, ako naznačila Uršula von der Leyenová. A na tom sa usilovne pracuje. Najprv digitálna scéna, teraz všetky médiá. A kompletne pod eurokontrolou. Pretože samozrejme, že sú nespokojní s tým, ako ľudia napríklad uvažujú. Na záver teda jeden prieskum, pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine. Vysoko aktuálna téma, samozrejme plynú tam peniaze, zbranie, všetko je postavené na tom, boj dobrá, zlá a tak ďalej. Už tretí rok vojna pokračuje. Kto vie, kedy bude mať koniec, za aký koniec bude mať. A len 10% Európanov verí, že Ukrajina dosiahne víťazstvo v konflikte s Ruskom. To bol prieskum, na základe ktorého viac ako tretina Európanov si myslí, že konflikt musí byť ukončený kompromisným riešením. A 20% predpovedá dokonca konečné víťazstvo Ruska. To je u nás nemysliteľné. O akom miery hovoríte? V Českej republike sa používa taký hanlivý výraz chci mírové. Keď bola vojna vo Vietname, tak hippies boli populárni a tí, ktorí odmietali vojnu. Samozrejme. A teraz tí, ktorí chcú mier, to je zase zlé. No u nás sú to proputinovské a proruské sily. Nechceš, nemôžeš chcieť mier, lebo oni túžia po konečnom víťazstve nad Ruskom. Otázne je, že túžiť môžu a nemusíte byť ani na strane Ruska, ani na strane Ukrajiny, ale uvažovať reálne, že kam tá vojna môže dospieť a ako asi môže skončiť. No a keďže nie sú tie médiá pod kontrolou a sú schopné pochybovať, tak ako je to možné pri tej propagande víťaznej vojny, že len 10% Európanov verí vo víťazstvo Ukrajiny a tretina chce, aby sa to riešilo nejakým kompromisom. Ten prieskum sa uskutočnil v 12 členských štátoch únie. Francúzsko, Nemecko, Maďarsko, Taliansko, Holandsko, Poľsko, Španielsko a Švédsko. A konečný výsledok je nejaká forma kompromisného riešenia. A podľa autorov toho prieskumu musia západní politici s touto zmenou nálad počítať. Je potrebné zaujať realistickejší prístup a zamerať sa najmä na definovanie priateľného mieru pre ukrajinskú stranu. A pokiaľ je cenou za ukončenie vojny premena Ukrajiny na krajinu nikoho, bude to porážka nielen pre Kyjev, ale aj pre Európu a jej bezpečnosť. To je tiež názor, nemusíte s tým súhlasiť. Ani nemusia súhlasiť prestitúti, ani Havran, ani spol, ale prečo sa o tom nemá diskutovať? Lebo to je názor putinovských agentov? No, asi ťažko, to bol prieskum v 12 krajinách, no a zdá sa, že to je ten problém. Občania neuvažujú tak, ako si to progresívny tábor predstavuje. Takže s tým treba niečo robiť. Takže kolektívna európska cenzúra pod krycím názvom Európsky zákon o slobode médií, aby boli slobodné a nezávislé. Po skladbe bude priestor na diskusiu, preto ešte raz pripomínam, telefonovať môžete na číslo 048
381-0101 a maily písať na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. A teraz skladba. Počúvate Slobodný vysielač. Vážení poslucháči, je tu posledná polhodinka relácie Mediálny wrestling. Môžete telefonovať na telefónne číslo 048-381-0101 a písať svoje maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Technik Peťo ma upozorní, keď bude telefonát, preruším odpovede na maily. Telefonát má prednosť a potom budem pokračovať v odpovediach na mail. Takže pokiaľ nie je telefonát, začnem teda mailami. Prvá otázka od Ivana. Dobrý večer, pán Huďo. Zo štúdia Banská Bystrica sa hlási Peter Spišek. Máme telefón do štúdia. Nech sa páči. Áno, dobrý večer. Ja vás pozdravujem. Výborná dobrý relácia. Večer, nech sa páči. Obdivujem vás, ako vydržíte v kuse a tak zaujímavo neskutočne vyprávať. Všetko to má hlavu petu. No, ja len taký jeden postreh, viete. Vždy som najradšej sledovala, keď už správy, tak na teatrojke a hlavne tohoto pána Bielika. Len odkedy tam nastúpil Dürer a Iliev, on musel, no nie že musel, ale zmenil retoriku aj on. Už to není ten pán Bielik, ako bol predtým. Musel sa jednoducho prispôsobiť, aby asi neskončil tá, čo skončila Anka Žitná. A čo sa týka STV, tak zabudli ste na jedného moderátora a to je Jaroslav Daniška. Ja už najnovšie, najradšej počúvam len jeho, keď dáva reláciu v útorok, nie útorok, v stredu, reláciu do kríža. Viete, on zadá nejakú tému, niečo krátko k tomu povie a nechá hostí, aby proste oni medzi sebou si vymieniali názory. A vždy sú tam hostia takí, nie len z toho jedného spektra, ale proste z obidvoch spektier, aby si nenahrávali ako niekde na pive z nejakej bratislavskej kaviarni. A pamätám si, bol tam, neviem presne dátum, asi je to mesiac alebo dva dozadu, aj náš kandidát na prezidenta, pán Kubiš, a bol tam aj s ním pán Púchovský, ten tretí, neviem už presne, kto bol, a zaujímavá debata. A keď dostal pán Kubiš slovo, bola to téma väčšinou, ako teraz beží o Ukrajine, o vojne. Tak on im dal takú jednu otázku, že viete, ja sa vás teraz niečo opýtam. Čo si myslíte o tom, že od roku 2014, odkedy bol Majdan, do vstúpenia ruských vojsk na územie Ukrajiny bolo tam vyvraždených okolo 15 tisíc ľudí. Doslova tam ľudia zaživa uhoreli v autobusoch, v nejakých úradoch, kanceláriách. No a zrazu ticho, nikto na to nič nepovedal. Viete, bola som rada, že to povedal práve pán Kubiš, ktorý na rôznych v svete, keď sa diali vojnové tieto svinstvá, tak on tam chodil a urovnával a ozaj, že vie, o čom hovorí. Čiže som bola prekvapená, ale milo prekvapená, že im v tej verejnoprávnej televízii takú otázku dal. No a 14.2. zase bola perfektná relácia do kríža. Bol tam pán Muránsky, potom jeden pán z nejakého maďarského časopisu, pán Deme. Vraveli perfektne obidvaja. A ten tretí, bývalý poradca Eduarda Hegera, pán Štulajter. No viete čo, jemu z očí priam sršali iskry, pretože nezniesol to, čo hovorili tí dvaja jeho oponenti, nedokázal s nimi na takej úrovni komunikovať. A oni mu pripomenuli, lebo on tvrdil, že veď nič zlé sa tu predsa za bývalých vlád nedialo. A dostal takú otázku, že nič zlé. A čo si myslíte o úmrtí generála Lučanského a aj toho pána advokáta Krivočenka? Tak ostal ticho, nevedel, ako má, proste nevedel, čo im má na to povedať. Ale potom zrazu vraví, viete, ale aj v medicíne sú určité veci, ktoré majú svoj zákon a ktoré proste platia. Áno, aj v medicíne. Ale v medicíne
keď vyoperujete nádor a necháte tam metastázy, tak nedosiahnete nič. A u nás v našom štáte je na rôznych miestach ešte toľko tých nádorov, aj tých metastáz, že kým sa to ozaj postupne neodstráni, tak to budú mať naši vládni činitelia veľmi ťažké. Práve teraz prebieha relácia do na ťahu je král na teatrojke, takže trošku som to sledovala. Viete, je to proste boj. Ja to nechápem. Nie, aby sme všetci ťahali za jeden povraz, aby nám konečne bolo všetkým lepšie, ale každý len za to svoje tričko. Takže ja vám ďakujem za túto reláciu a ja len toľko tieto moje poznatky. Ďakujem za váš telefonát. Tak na niektoré veci zareagujem. Áno, relácia do kríža, ja som ju nespomínal. A len z toho dôvodu, že áno, takých relácií by malo byť viac, ale to sa mi zdá, relácia je v poriadku, aj to, že je tam taký priestor, veď to je fajn. Ale to je také alibi pre slovenskú televíziu. To, že tu máme Havrana, to, že tu bola Cifrova donedávna len tým, že kandiduje, tak musela skončiť s touto reláciou. A nehovoriac o každovečernom spravodajstve, nehovoriac o tom, čo je v slovenskom rozhlase, aké relácie a podobne, a čo tam redaktori predvádzajú. Takže to je také, povedal by som, ako veľmi biedne alibi, ale my máme aj inú reláciu. Takých relácií ako do kríža by mali byť aspoň ďalšie dve. A potom by to nebol problém. Dobre, má tam Havran svojich hostí, svoj uhol pohľadu, ale sú tu aj relácie, moderátori a hostia, ktorí povedia niečo iné. Ja nemusím nejak osobne, nie som obdivovateľom Jana Čarnogurského, nebol som ani v 90. rokoch, nie som ani dnes, ale keď sa objavil v slovenskej televízii a bolo to v debate, pokiaľ ide o Rusko, no tak niekto je rusofil, niekto je ukrofil, niekto je rusofób a podobne. Sú rôzne typy, ale tá diskusia, veď bol to premiér a tak ďalej, takisto ako nemusím obdivovať Čaputovú, ale tiež si myslím, že keď bola debata, tak nech príde Šuster, nech príde Gašparovič, nech príde Čaputová, vypočujme si. Ale nie, že bude len Čaputová, alebo teda len Havran a podobne. Takže áno, majú byť ďalšie relácie a má byť pestrá tá debata a vyvážená. Keď sú dve takéto, tak nech sú aj dve iné. A sú rôzne typy hostí. Ale tieto diskusné relácie predsa len na tom druhom programe majú menšiu sledovanosť, ale spravodajstvo, ktoré je údajne najobjektívnejšie v rámci RTVS, to je každý večer. A takisto diskusné relácie, ktoré sú na obed o 5 minút 12 a v slovenskom rozhlase. No a tam sú tí redaktori jednoznačne. Štúdio Svet, spravodajstvo zo zahraničia, spravodajcovia, takisto to isté. Takže je to žiaľ len malý kúsok v tej pluralitnej mozaike, ktorá by mala byť. Ale našťastie, že je taká relácia do kríža. A keď hovoríte o tom, ako tam zazneli aj fakty z roku 2014, aké obete boli, veď o to práve ide, vojna je hrozná, obete, deti, civilisti, civilné štruktúry, nemocnice a tak ďalej, ale naši prestitúti sa tvária, že nič predtým nebolo. Áno, je hrozné, čo sa deje na Ukrajine, v tých mestách, to ostreľovanie, ale tomu presne predchádzalo, to isté robili Ukrajinci predtým. Nikto im to nevyčíta, nikto im to nepripomína, to je vraj ruská propaganda. Veď oni zabíjali takisto ženy, deti, civilnú štruktúru ničili. Prečo? To sú vymysly. Je tam tá alej, kde sú tie pamiatka na tie deti, ktoré boli zabité od útleho veku, od niekoľkých mesiacov až do pubertálneho veku, alebo teda do tých 15 až 18. To je všetko vymysel, to sa nedialo, to sa nestalo. A prečo sa o tom neinformuje? Áno, už je tretí rok vojna, hrozná vojna. Ale Ukrajinci takisto od 2015. od Majdanu, čo všetko zase oni stvárali v rámci antiteroristickej operácie. Zabíjanie, nenávisť. No a kde je zabíjanie a nenávisť? No tak to vypukne na jednej aj druhej strane. Ale novinár by mal mať nadhľad a informovať o tom. A dokážu to aj dokonca ukrajinskí novinári. U nás taký neexistuje. U nás sú len čisté ukrofilní a len čisté z pohľadu Zelenského a ukrajinského ministerstva obrany a ukrajinského generálneho štábu a podobne. Tu nejde o to ospravedlňovať niekoho, ale ukázať vojnu v tej hrôze. A vidíte, tie nálady sú také. Treba to ukončiť, treba to priviesť k určitému kompromisu. No ale vidíme, že tuto určitá časť politického tábora
ten fanatizmus, ktorý tu je, média a tak ďalej, majú úplne iný pohľad. Žiaľ. Ideme teda na maily. Dnes bola na RTVS reportáž z Európskeho parlamentu, že sa k našej RTVS vyjadrovala Jourová, áno, komisárka česká, že vraj chce naša vláda, aby sa z RTVS stala hlasná truba vlády. Čo na to hovoríte? No Ivan, čo sa dá na to povedať, že zlodej kričí, chyťte zlodeja. Jourová nech sa pozrie doma na Českú televíziu, nech sa pozrie na reláciu 168 hodín a rôzne ich diskusné relácie a ČT24. Komu slúži ich televízia napríklad? Alebo európske zdroje rôzne, Euraktiv, to je portál, ktorý presadzuje jednoznačne bruselskú centralistickú agendu. Hlasná truba vlády, veď oni majú hlasnú trubu Európskej komisie, hlasnú trubu Bruselu. Na to majú všetky redaktorov a spravodajcov. Ktorý spravodajca z Bruselu, ktorý pôsobí v týchto verejnoprávnych médiách, hovorí niečo iné, ako si komisári z politbíra želajú. Takže darmo bude, veď to je samozrejme, veď Jourová patrí do tohto, do tejto progresívnej úderky, takže bude túto propagandu šíriť ďalej a nahrávať tým silám, ktoré sú dnes v opozícii, takže to vôbec neprekvapuje. Ona je zase hlasná truba, ako hovorím, európskej agendy, centralistickej a povedal by som so sklonmi k diktátu, cenzúre a doviesť médiá k tomu, aby v nich pracovali ľudia s autocenzúrou alebo fanaticky oddaní ako mladá redakcia Týždňa. Takže Jourová o akej slobode tu chce hovoriť? Je to rovnaká manipulácia ako autokratické režimy alebo ako totality, ktoré boli predtým. A ona je rovnaká, by som povedal, kvázi súdružka, ale nového typu neomarxistického. Poslucháč Marcel? Máme ďalší telefón do štúdia. Áno, nech sa páči. Nech sa páči, môžete hovoriť. Dobrý večer, Janošik. Dobrý večer. Ja by som chcel, no nie som taký ako výrečný, Rakoš prikošiť teraz otázky, alebo môj taký názor. Je to boj anglosaských židov proti chazarským židom ruským a teraz Majdan, na šiestý pokus, myslím, že je ruská rozvedka nie je taká zlá, slabšia ako Mossad, že vedeli o tom, na šiestý pokus sa podaril. Janukovič utekal cez celú Ukrajinu. Neverím, že Rusi ho nevedeli zobrať odtiaľ z Kieva. Teraz, že sa tam budujú Mariupol, Avdijevka a všetko. Ďalší bod, museli o tom vedieť Rusi a ďalší COVID. To tie isté prostriedky, očkovanie, rúška a všetko bolo aj v Rusku. Takže mne to dáva ako jednoduchému človeku. Je to, vedeli o tom, a oni sú nitky Putin, aj tento Biden a Trump. Dokonca počujem, že je následníkom tých Romanovcov. Takže oni o tom vedeli. Tak to nechali prerásť. Je to boj tých Židov. No. Toľko, nie som výrečný. Ďakujem. Ďakujem za váš telefonát a ja som rád, lebo to sú presne tie citlivé témy, ktoré by prestitúti označili, že konšpirácia a podobne. Áno, anglosionistický tábor, ktorý sa snaží ovládnuť svet, aktívne pôsobí, čiže Amerika, Británia, Izrael a jemu príbuzné sily. Spomínali ste chazárskych Židov v Rusku. Aj COVID, očkovanie, áno, že keď niekto sa snaží brať, dajme tomu Rusko, že to je tá spása sveta, tá alternatíva, ktorá to môže zachrániť. Takisto, pokiaľ išlo o očkovanie, také isté praktiky ako u nás. A práve preto treba o týchto veciach otvorene hovoriť. Nie, že jednu oblasť alebo jednu skupinu, vy ste to pekne rozdelili na anglosionistických Židov, kazarských Židov, jednu skupinu kritizujeme a voči druhej sa vymedzujeme, že ju nevidíme, nepoznáme, nie, toto je výmysel nejaký konšpiračný. A práve preto ja to aj zdôrazňujem vo svojich komentároch. Nemožno deliť ľudí, že sú buď fanaticky oddaní Ukrajine, alebo fanaticky oddaní Rusku. A tam je riešenie, že buď vyhrá Ukrajina, alebo vyhrá Rusko, alebo teda porazíme Rusko a v tomto štýle nie. Riešenie pre Európu, pre našu bezpečnosť, pre ekonomiku
je predsa, aby tá vojna skončila. A nie ju podnecovať ďalej. To niekomu vyhovuje podnecovať ďalej. Nehovoriac o tom, že je to geopolitické záujmy, zbrojárske firmy, delenie sveta a tak ďalej. V podstate rozdeľuje aj panuj staré Rímske, ale nie sa to uplatňuje v rámci štruktúr NATO, ale aj z druhej strany. Takže tie výhrady, že choďte si do Ruska, keď tak obdivujete Rusko, to není o obdivovaní Ruska. Takisto ako to nemá byť o obdivovaní Ameriky. Nechajme mi Ameriku, nech si žije svojim životom a Rusko tiež nechajme svojim životom. Jasné, každá tá veľmoc má svoje záujmy. To, čo ste aj naznačili, o čom vedeli, čo uskutočnili, s čím vyčkávali a podobne. Ale novinári by v prvom rade, jasne vedia ľudia, ktorí sa zaujímajú o dianie, by nemali prisluhovať jednej alebo druhej strane. Ale priniesť reálne informácie. Pozrite, aj tu sa dejú veci, aj tu sa dejú veci. A nie navádzať, že tak ale tuto, vy ste to pekne podali, anglosionistickú stranu budeme milovať a tú Rusku budeme nenávidieť, lebo títo sú lepší. Toto je dobro, toto je zlo. A oni to vedia, si myslím, aj tí novinári, aj Madame Chaput vedia. Možno nevedia, neviem, alebo nechcú vedieť, ale podnecujú ľudí do týchto konfliktov a vytvárajú tábory. My máme naše postoje tu. Obhajovať naše záujmy v rámci tých možností, ktoré sú. A mať jasnú predstavu o veľmociach. Ale aj z veľmoci na západe, aj z veľmoci na východe. A máme skúsenosti s jednými, aj s druhými. A nemať naivné predstavy, že toto je ten dobrý tábor, ten pozitívny, a toto je len zlý tábor. A to sa žiada, aby to bolo v médiách. A keďže to v médiách nie, tak samozrejme, že je nedôvera, vzniká alternatíva, hlavný mediálny prúd, vidíme, do toho zasahuje Európska komisia, Európsky parlament, aby to mali všetko pod kontrolou. Takže ideme teda na mail. Telefón do štúdia. A ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý večer. Jana Volkelevare. Dobrý večer. No, pán Huďo, ja som si dneska pozrel proste v denníku SME, hej, na tom YouTube kanále, čo to majú tie, čo to Hanzelová vždycky robila. No a dneska, alebo teraz, neviem, nejaké, je to pomerne čerstvé, bol tam doktor Harabín, a nejaký nový migrifič na miesto Hanzelovej, lebo tá sa stiahla. No a to bolo niečo tak strašné, že keby tam bolo 5 Hanzelov, tak by to tak strašné nebolo. Ja to neviem ani pomenovať, že teda povedal som slovo strašné. Ja odporúčam si to pozrieť, doma pevné nervy, nech si to pozrie. Ale taký nový chlapík je tam. No to 5 Hanzelových náhradí. Takže asi to toľko. Ale ešte som chcel niečo povedať, teraz sme zase zabudol, čo? Nevadí, no, keď nevadí. Si spomeniete, tak zavoláte znovu. Ďakujem za telefonát. Ale veď samozrejme, veď oni sú... Áno? Oni sú nahraditeľní. Nebude tam Hanzelová, bude tam niekto iný. Preto som aj spomínal Mladá redakcia Týždeň. Oni si na tých žurnalistikách študujú tí ľudia. Tých už spracovávajú. Oni ich spracovávajú už od stredných škôl. Denník N tam posiela príručky rôzne, ktoré tvrdí, že sa na nich poskladali ľudia. Týkali sa dezinformácií, týkali sa slovenského štátu, takých tém historických, súčasných. No oni si už vychovávajú tú svoju mládež, takže nič sa nestane, keď Hanzelová sa na chvíľu stiahne, ona neodišla, ona bude robiť iné relácie. A keď v jej relácii bude ešte aktívnejší fanatik. Takže to svedčí len o tom, že to sú skutočne priemerné osôbky, ktoré sú použité na ideológiu a kedykoľvek sú nahradené. Takže k tomu mailu. Určite si zachytil, že dnes neboli vpustení novinári e-reportu a tu a teraz Dominik Papala a Mimi Šramová na tlačovku Čaputa v Nohaviciach Krasoňa. No jasné, Čaputovej konkubín. Napriek tomu, že boli akreditovaní. Čo hovoríš na toto selektovanie novinárov? Nakoľko Krasoň americký kandiduje za prezidenta SR? Ja aj Krasoňa myslíte teda samozrejme Korčoka. Nemali by byť prítomné aj médiá, ktoré zastupujú a sprostredkovajú informácie pre veľmi veľkú časť Slovákov? Je toto slušné, ale rázne? Alebo skôr neslušné a drzo?
a drze. A ešte by ma zaujímalo, ako sa díváš na správanie sa ešte úradujúcej hlavy štátu, madame Čaput, Č je schválne malým, ktorá ani na sklonku svojho mandátu nedá pokoja, neustále kade chodí, tade špiny na Slovensko, najnovšie už aj vyzýva spolu so spolustraníkmi z PS EU na zastavenie vyplácania eurofondov Slovensku. Či to nenapĺňa aj vlasti zradu, paragraf vlasti zrady, aj keď sa snažila dnes panike jej kancelária tieto vyjadrenia prekrútiť. Je to najúbovejšie stvorenie, aké kedy reprezentovalo Slovensku republiku. A to máme silných konkurentov v podobe Kováča, Dzurindu a Kisku. Dúfam, že Slovensko konečne dostane prezidenta a nie proamerickú a prozápadnú bábku financovanú Soros pliagou. Zdravím ťa a prajem ešte pekný večer. Ďakujem, poslucháš, Marcel. A vôbec neprekvapuje, že neboli pustení novinári ku Korčokovi, veď oni, to je vlastne taká ich pomsta alebo odveta za to, že Smer odmietol komunikovať a zmarkizovať denníkom N a SME a tak ďalej, alebo nechodí im na tieto ich rôzne stretnutia, tak oni na truc teraz budú robiť, že práve tie známe postavy ako Mimi Šramová alebo novinári z e-reportu, tak zase ich nepustia. No tak to je také, keď oni hovoria niečo o slušnosti, keď tak vyčítajú, že tá druhá strana je nenávistná, neslušná a podobne, no ale to vôbec neprekvapuje. Oni sú rovnakí, čo by rovnakí? Sú ešte horší a s týmito prostriedkami narábajú dávno. A pokiaľ ide o madame Čaputovú, áno, teraz sa vyhovárali, že vo Financial Times to nebolo takto, ona hovorila všeobecne, že každá krajina, keď nedodržiava právne princípy alebo ohrozuje princípy demokracie, tak mal by byť na ňu vyvíjaný finančný nátlak. Ona nemyslela, že Slovensko, ale veď vieme veľmi dobre, veď to je to posolstvo práve. To sú tí naši domáci kolaboranti. Oni budú niečo hovoriť o 68. o armádach Varšavskej zmluvy, o pozývacom liste. Oni nepíšu pozývací list. Oni idú, nakydajú v zahraničí a vytvárajú tú dusnú atmosféru. To, už keď prehrali voľby, už s tým začali vtedy. A budú pri každom tom, nie že by bola nová vláda neomylná, nie že by nerobila chyby alebo kroky, ktorých by sa mala vyvarovať. Na druhej strane robia aj opatrenia, ktoré sú pochopiteľné, že vzhľadom na to, čo stvárali predchádzajúce vlády, robia oni opačné kroky, alebo iné kroky, alebo nápravu tej situácie. Takže áno, Čaputová neprekvapuje. A pokiaľ ide o prezidenta, tiež túžim potom, aby to bola osobnosť, aby to nebol prostitút, aby to nebola nejaká politická postavička, ktorá bude skackať, ako jej bude ktokoľvek pískať, ale by skutočne reprezentovala národné a štátne záujmy. No, uvidíme. Prvé kolo je budúci týždeň. Obávam sa, že v prvom kole sa nerozhodne, až v druhom kole. A osobne si myslím, že chýbajú nám výrazné, ale skutočne výrazné osobnosti, ktoré nie sú poznačené nejakými vyjadreniami alebo činnosťou v minulosti. Neviem, či je od Tibora, neviem, či je to verejne známe, ale manželka pána Machaja je sestra Nebojo Andyho Hrica. To neviem, ale veď robili v Twiste, Hric patril, však jemu patril Radio Twist, to boli bojovníci proti mečiarizmu, pochopiteľne, no hlavne vždy slúžili dnes už nespomínanej anglosionistickej skupine. A Machaj tam patrí takisto. Otázka, Michal. Musím vám povedať, že vysielanie slovenského rozhlasu je vyvážené dolármi. Inak sa tieto paškvily, čo vysielajú, nedajú charakterizovať. Keď si pustím radiožurnál, tak už po pár minútach sa pýtam, či na Slovensku žijú normálni ľudia. Bohužiaľ, taká istá situácia je aj v médiách v celej Európe. Európa je zachvátená ideologickou psychózou. Je to doslova bláznostvo. Miera drzosti hlupákov nemá hranice. Realita a pravda mali väčšiu hodnotu za budovania komunizmu, ako majú dnes v celej americkej okupačnej zóne nazývanej Západ. Kde toto skončí, je každému normálnemu človeku jasné. Skončí to krvi preliatím. Možno riešiť problémy diskusiami je dávno preč. Pretože progresívni blázni jednoducho žijú mimo realitu. Asi nebudete súhlasiť, okomentujte tento názor, prosím. Žiaľ, pán Michal, ja by som rád mal iné stanovisko, ale to, čo hovoríte, to podnecovanie ku konfliktom, a samozrejme, to je dlhodobo plánované, ja som to spomínal už keď boli prvé vojny, v 90. rokoch a testovali to tu a v Bosne a potom zase v Kosove a ďalšie tieto udalosti, ktoré boli a kam dospela západná Európa, ja som hovoril aj v súvislosti so Spojenými štátmi, dnes sa to už začína prejavovať aj v západnej Európe, že uplatňujú takú politiku, ktorá povedie k občianskym vojnám. Buď sa niekto úplne podriadi
a bude mu to jedno a jednoducho prevalčuje nový systém alebo nový typ obyvateľov alebo nová skladba obyvateľstva, alebo sa bude brániť. A to vidíme v tých jednotlivých výbuchoch násilia, či to Anglicko, Francúzsko, Belgicko, v Nemecku, že to je na hrane občianskych vojen. No a tu sa im darí, predtým otestovali Balkán, teraz Ukrajina, Rusko, potrebujú to aj tu rozvášniť. No a máme tu progresívnych fanatikov, poskokov, lokajov, ktorí presne k tomu, presne k tomuto vedu, k tej konfrontácii, odmietajú diskusiu, sú presvedčení, že tí ostatní, COVID to jasne ukázal, ja sa stále k tomu vrátim. Tí slušní ľudia tam písali v denníku SME, Šuc, tí neočkovaní majú trpieť, že aby kvičali ako prásce. Nvotová u demokratov, ktorá teraz je teda komediantka, takzvaná spevačka, ktorá kandiduje za demokratov do Európskeho parlamentu, tá zase hovorila, že majú vykapať neočkovaní. Oni boli vždy agresívni, vulgárni, sprostí, ale nikto to nespochyl, teda nikto ich nekritizoval, ani Čaputová vlastný tábor. Čo sú to za vyjadrenia? Spamätajte sa, k čomu to smeruje. Nie. A oni s týmto kultivovaným a slušným vystupovaním podnecujú Radičova takisto, nacvičená tými svojimi frázami, Čaputová pokračovateľka, títo Odorovci, Hegerovci, vedú k tomu, Havranovci, a neviem, ste počuli dnes televízia, čo nebudeme len stať na námestiach, to skutočne chcú vyprovokovať občianske vojny, to chcú Majdany, to chcú konflikty, im to za to stojí. Takže bohužiaľ musím s vami súhlasiť, že týchto fanatických bláznov možno zastaviť, ale zdá sa, že tak ako hovorí Havran, takisto to nebude asi len diskusiami. A keď provokujú násilie, to násilie schytajú. Ale neviem, či to nechcú uvedomovať, alebo sú presvedčení o vlastnom víťazstve, lebo to smeruje potom k tomu, čo bolo na Balkáne, čo je na Ukrajine a čo sa pravidelne prejavuje na Západe pri tých masových výtržnostiach. Tak, tuto je ešte Miro Malacky. Ja len pripomienku k tej Eve Jourovej, že kde bola tá pani spravodlivá, keď nová vláda v Poľsku zrušila celú verejnoprávnu televíziu, keď vytvorili novú proliberálnu proevropskú vládu. Nikto nič, ticho. Si predstavte, že by naša vláda vypla RTVS, čo by sa asi dialo. Presne, Miro, to ste vystihli. Práve preto, to sú akí politici, oni o akých princípoch hovoria, o akých hodnotách, o akých zásadách. Derú sa k moci aj cez mŕtvoly. A tie špinavosti, ktoré robia oni, tvária sa, že to robí len tá druhá strana. A práve preto treba o nich informovať a demaskovať ich. Našťastie na vás vidno, že, alebo teda čítam, že sledujete tieto veci, takže vás neoklamu, ale žiaľ mnohých oklamu a